Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Tak, tak, pozrieme sa, čo sa deje vo svete, ale aj doma. Je 20. mája roku 2020. No a na začiatok dopoludnia na Infovojne agentúrky zo štúdia ju vás zdraví Adrián. Nuž, pomoc podnikateľskému sektoru aj pracujúcim musí byť adresná a včasná. Musí, ale nie je. Skonštatovali Čaputová, Sulík. Sulík bol, Riško bol u Zuzany. Sa troška pozrieť. Prezidentka a minister hospodárstva sa zhodli, že treba pridávať nové formy pomoci. Aj tie pôvodné formy pomoci, ako si meškajú. Ale koalícia sa dohodla na pomoci s nájmami pre obchody a reštaurácie. Koľko zľaví z nájmu prenajímateľ, toľkými percentami prispieje štát. Zvyšnú sumu, ak nejaká ostane, zaplatí nájomca, ale môže tak urobiť v 48-mesačných splátkach. Chceme, aby sa dohodli 50-50, povedal Richard Sulík. No a preplatenie prvých nájmov prevádzok, ktoré museli byť zatvorené, očakáva Sulík začiatkom júna. Sľúbil, nezabudnite na to porekadlo, čo vám slovenský politik sľúbi, to vám naozaj nikto nedá, že táto pomoc bude pomerne rýchla, aj pretože ju dostanú všetci podnikatelia, čo museli podniky zavrieť, bez ohľadu na to, v akej ekonomickej kondícii sú a ako im koronakríza ublížila. No a iniciatíva slovenských maloobchodníkov víta, že vláda vypočula ňou navrhované riešenie otázky úhrady nájomného, ktoré boli akceptované v plnom rozsahu. Tvrdí, že tieto riešenia reálne nájomcom pomôžu. Nuž, ale Richard Sulík sa aj angažoval v jednej takej afére na východe Slovenska, konkrétne v Humennom, a nepomohlo nič. Asi 250 zamestnancov spoločnosti Nexis Fibers, ktorá je bez dodávok energií, včera zorganizovalo protestný pochod v Humennom. Pokuty sa nerozdávali. Chceli ním upozorniť na situáciu v priemyselnom parku. Je to zúfalý občiansky postoj zamestnancov podniku, povedal odborový predák Ladislav Winkler. Spomenul aj návštevu zamestnancov v Bratislave a ich apely na poslancov Národnej rady či premiéra, ktorému v pondelok zaslali otvorený list so žiadosťou o pomoc. Plánovaný začiatok prepúšťania zamestnancov spoločnosti má podľa Márie Hrehovej z kancelárie generálneho riaditeľa Ústredia práce, sociálnych vecí a rodiny začať v sobotu 23. mája. Napriek rozhodnutiu proti monopolnému úradu, napriek súdnemu rozhodnutiu, aj tak si niekto na východe robí, čo chce. A ľudia sú naozaj nespokojní. A nielen s tým, čo sa tam deje, ale aj s tým, že ich poslanci ani minister hospodárstva nevypočuli a nepomohli im. A oni od nich očakávali pomoc. Takto vyzerá tá pomoc od vlády Slovenskej republiky. Jaj, ale samozrejme treba ísť do markízy a treba si robiť ňu, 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 ňu. Včera boli zlatí. Ja som to vydržal pozerať 3 minúty, sa mi chcelo s prepáčením, viete čo, kýblik pod seba dať. Totižto Matovič aj so Sulíkom tvrdia, že uzavreli mier v diskusii v Markíze, vtipkovali o ich talianských vzťahoch. Sme ako talianské siamské dvojčatá, chvíľu je to búrlivé a potom vidíte, že sa potrebujete, povedal Matovič. No jednoducho niečo neskutočné. Z iného taniera si dáme teraz polévečku. Poslanec Smeru Ján Podmanický odchádza zo strany, zložil post krajského predsedu v Žilinskom kraji aj členstvo v klube. Podmanický spolu s Mariánom Kérim minulý týždeň založili s poslancami, ktorí kandidovali za SNS, platformu za hodnotové Slovensko. Vypočujme si pána Podmanického. V strane Smer, ktorej pôsobím od jej vzniku, v súčasnosti prebieha diskusia o jej budúcnosti. Niektorí čelní predstavitelia Smeru vyzvali mňa a poslanca Mariána Kerryho, aby sme zvážili svoje zotrvanie v jej štruktúrach. V politike sa chcem aj naďalej venovať hodnotovým otázkam, no pre viacerých politikov strany Smer je dnes konzervatívna a národná agenda problémom. Nechcem byť zámienkou, ktorú použije podpredseda strany Peter Pellegrini na svoj odchod zo strany. Keďže nechcem byť prekážkou ešte väčšieho posunu strany Smer doľava, ako avizoval predseda strany Robert Fico, a rovnako nezdielam názory podpredsedu strany Petra Pellegriniho, ktorý je z môjho pohľadu viac liberál ako lavičiar, rozhodol som sa k dnešnému dňu odstúpiť z funkcie krajského predsedu strany Smer v Žiline. Zároveň ukončujem k dnešnému dňu svoje členstvo v poslaneckom klube strany a rovnako tak aj samotné členstvo v politickej strane Smer. Naopak poslanec Marián Kéry ale v Smere zostáva a nenasleduje kolegu Jána Podmanického. A teraz niečo z denníka N, čo ma ako prekvapilo, kritika. Bolo by fér, keby o Danielovi Lipšicovi konečne všetci začali hovoriť priamo. Výhovorka, že zákon ešte nie je zmenený, tak niečo priznávať je slabá, pretože kuloáre na Lipšicovi pracujú. A nesľuboval tu náhodou niekto transparentný a otvorený výber? Jaj, toto myslím si, že by si mal, Noro, keď ja viem, že tam sedíš a pozorne počúvaš, nachystaj si prosím ťa servítky a niečo, do čoho budeš plakať, pretože tvoja kamarátka veľmi dobrá, Olga Pietruchová, po 9 rokoch končí ako šéfka odboru. Rodové, plakal si v noci?
Prevaloval si sa, keď si sa to dozvedel? Nie veľmi, ale ako plače tam, že prehrala, ale tak myslím si, že veľa toho dosiahla. Končí ako šéfka odboru rodovej rovnosti na ministerstve práce a sociálnych vecí. Naše ministerstvo pod vedením posledného Križiaka mení spätne naše odborné stanoviská a núti iné všetkých akceptovať pripomienky konferencie biskupov Slovenska, ktorí sa snažia pojem rodovej rovnosti úplne vymazať zo slovníka. Tragédia. Odmietnutie správy ombudsmanky a pokusy poslancov vládnej koalície na obmedzenie interrupcií iba dokresľujú tento celok, píše na Facebooku. Maďarská vláda má radosť z otvárania hraníc v Rakúsku a na Slovensku, vyhlásil minister zahraničných vecí Péter Szijjártó. Dodal, že aj maďarský kabinet čoskoro prerokuje kroky potrebné na zabezpečenie princípu vzájomnosti. Bulharsko, Grécko a Srbsko plánujú od 1. júna otvoriť spoločné hranice pre cestnú premávku. Ľudia už nebudú musieť ísť do povinnej dvojtýždňovej karantény. No a Slovinsko takisto od útorka otvorilo hranice s Chorvátskom. Občanom Chorvátska umožní vstúpiť na svoje územie bez karantény. Slovinská vláda minulý týždeň oficiálne oznámila koniec epidémie v krajine. Hranice s jednotlivými štátmi chce otvárať postupne. A bude sa aj protestovať. A protestovať sa bude v Taliansku. Matteo Salvini a jeho spojenci ohlásili na 2. júna protest v Ríme. Očakáva sa, že pôjde o prvé masové politické zhromaždenie od vypuknutia pandémie a ukončenia opatrení. Británia približne 2 mesiace po Európskej únii zverejnila svoj návrh dohody o voľnom obchode. Žerou se žerou. Londýn zároveň vyostril svoje pripomienky na adresu vyjednávacej pozície únie, ktorú britský vyjednávač David Frost označil za nepochopiteľnú. Podľa člena vlády je prekážkou dohody ideologický prístup Európskej únie. Ale aká ideológia? Veď také nič neexistuje. Palestína hrozí, že vypojuje všetky dohody s Izraelom a Spojenými štátmi americkými. Predseda samosprávy Mahmud Abbas to zdôvodnil zámerom Izraela anektovať západný breh Jordánu. No a Spojené štáty vydali varovanie cudzím lodiam na Blízkom východe, že ich potopia, ak sa priblížia k americkým vojnovým lodiam na menej ako 100 metrov. Podľa Reuters výstraha je nepriamo určená Iránu, ale podľa toho, čo sme tu počuli, tak mám taký dojem, že najmä voči Turecku. Predpoveď počasia. Tak najprv mapka Slovenského hydrometeorologického ústavu. Sem tam niekde mraky na Slovensku, ale v podstate slnečno, teploty 18 v Bratislava, 17,5 Kuchyňa, 17 Piešťany, 19 Nitra, 19 Hurbanovo, 20 stupňov aj 2 desatinky v Dudinciach, 18 v Prievici, 15 Žilina letisko, 12 Liesek, minus 1 stupeň na Chopku pri malej oblačnosti, ale pohmle, 19 Lučenec, 9 stupňov Telgárd, 12 Poprad, 14 Prešov, 15 stupňov Stropkov, takisto Kamenica nad Cirochou, 16 aj Trebišov, aj Košice. A tá predpoveď na dnes znie takto. Bude jasno až polooblačno, z počiatku miestami zväčšená oblačnosť. Najvyššia denná teplota vystúpi na 20 až 25 na severe okolo 18 stupňov Celzia. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 7. Fúkať bude severný až severovýchodný vietor rýchlosťou 15 až 35 km za hodinu. V nárazoch by to malo byť do 50 km za hodinu a v Banskobystrickom kraji miestami len slabý vietor. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Dobré ránko, ešte si na úvod zopakujme akčnú peťku, našu hitparádu v dopoludne na Infovojne. V poslednom čase veľmi populárnu a teraz neviem, či je to tými výrokmi alebo čím, ale naozaj prichádza veľmi veľa mailov, za čo vám veľmi pekne ďakujeme. To je taká spätná reakcia. Vy sa samozrejme do našej hitparády výrokov verejne činných osôb a politikov môžete zapojiť prostredníctvom mailovej adresy ap@infovojna.sk ako akčná peťka. Do predmetu, ak chcete hlasovať, hlasujte tak, že do predmetu dáte číslo zvuku, ktorý je podľa vás ten top, a do správy aspoň telefónne číslo a krstné meno, kam budeme potom jednému z vás v útorok krátko, potom ako predstavíme rebríček, ako ste ho zostavili, budeme telefonovať na základe toho, že sme vyžrebovali na základe hlasovania, takže takto to u nás funguje pre tých nových poslucháčov. Hlasujeme do pondelka do 12.00. No a tu je 5 zvukov, za ktoré hlasujeme tento týždeň. Počuli ste sami, v smere to vrie. No a kto ho vie, možno bol Robert Fico svojho času veštec, keď teda navštívil snem ČSSD. Jedno také pravdivé porovnanie, keď sa hovorí, že ak prestane fungovať bordel, treba vymeniť dievčatá a nie postele. A ja som toho názoru, že pokiaľ ide o personálne výmeny, netreba sa toho báť.
Zvuk číslo 2, pána Duleba, všetkým nám dobre známy, ja si myslím, že sa z neho stal konšpirátor, pretože tvrdí vo zvuku číslo 2, že Svetová zdravotnícka organizácia núti štáty, aby všetky úmrtia, ktoré mali čo len niečo spoločné s covidom, zapísali ako úmrtie na koronavírus. Ono konšpirátorom nie je preto, že by to nebola pravda, že to WHO naozaj nariadilo, ale preto, že to povedal nahlas. A to sa predsa nerobí. Svetová zdravotnícka organizácia hovorí a žiada, aby tie členské krajiny zaratávali všetkých, ktorí v čase teda úmrtia mali ten vírus, do počtu tých zomrelých. V Turecku, a teda respektíve na turecko-gréckych hraniciach to vrie, ale samozrejme a predpokladám, že Andrej Kiska svoj výrok nikdy neodvolá. Toto zaznelo pri stretnutí Andreja Kisku a Erdogana tu v Bratislave. Nájsť toto vyjadrenie trvalo chvíľku, ale takto vyzerá pohľad toho prozápadného, proatlantického politika na Turecko. Práve v tomto nepokojnom svete je Turecko skutočne takým ostrovom stability a prosperity, ale aj takým pilierom a štítom voči hrozbám pre našu bezpečnosť. No a na základe tohto výroku som ešte teda oživil a oprášil, treba si to pripomínať, pána Osuského z Občianskej konzervatívnej strany, či ako to má, ale na kandidátke Sasky sa vždycky premotá do parlamentu. Jednoducho on zastupuje ľudí, ktorí vidia úlohu Spojených štátov, ako kedysi, čo ja viem, Vasil Bilak, úlohu Moskvy. No ale tak žijeme takúto dobu však. Dovolím, zastupujem iných voličov, ktorí si myslia, že naša bezpečnosť je prvoradá a že si ju z vlastných síl nezabezpečíme a že nosnou garanciou našej bezpečnosti je NATO a nosnou krajinou NATO. Nosnou krajinou NATO sú od jeho vzniku až do konca dní Spojené štáty. Amen. Zotrvajme v tichej modlitbe. No a zvuk číslo 5 je troška dlhší, nezvykne byť taký dlhý v akčnej 5-ke, ale predsa len. To, ako Monika Tódová obhajuje Lipšica, tak toto sa len tak nevidí. Takto možno niekedy pred 89. hájili svojich nadriadených na stranických schôdzach, ale toto je fakt topka. Pretože uvedomme si, že jemu sa za minútu zmenil život proste tou dopravnou nehodou, pretože mu opitý chodec vošiel do cesty, odišiel o niečo rýchlejšie, nevšimol si ho, zrazil ho, ten chodec zomrel. To je niečo, čo sa môže stať každému z nás. Vyvodil veľkú zodpovednosť, odišiel z politiky, zamestnal sa ako advokát v právnej kancelárii Dentons, ktorá má ako klienta aj finančnú skupinu Penta. A nebuďme naivní a nemyslíme si, že mu Jaroslav Haščák neponúkol, že ho bude zastupovať aj v samotnej kauze Gorila za obrovské milióny eur. Som si istá, že k takejto ponuke došlo. Ale Lipšic opäť si radšej vybral tú morálnejšiu cestu. Áno, zastupuje Pentu v prípade Mekomu, kde je ale tá Penta poškodená. A naozaj je poškodená, ako ten Foriš, to je jeden vydierač, bývalý spravodajský dôstojník, nedôveryhodný. Čiže tam jemu nie je čo vyčítať. Toľko Monika Tódová, zopakujeme si teda jednotlivé zvuky, za ktoré môžete hlasovať, len na pripomenutie. Jednotku má Robert Fico, dvojku Duleba, trojku Kiska, štvorku Osusky a peťka Monika Tódová. Opakujem, hlasujeme do pondelka do 12.00 prostredníctvom mailovej adresy ap@infovojna.sk. No a v tejto chvíli už štúdio 54. Dobré ráno. Dobré ráno všetkým, tebe, poslucháčom, divákom. Tak ja len na pár vecí pred prestávkou chcem upozorniť. Dnes máme Romana však. Áno. Dnes máme Romana. Na toho sa chcem niečo spýtať, dôležité. A vzhľadom k tomu, my sme mali pani Teleky a ja som z nej toto lámal mená a mlčal jak partizán a potom včera zrazu všetky tie mená, na ktorých Kuciak robil nejakým spôsobom, boli vypluté von. Zverejnené, takže u nás to tiež môžete samozrejme nájsť a môžete si to stiahnuť. Odporúčam, aby ste si to stiahli. A takisto tú trému, ktorá teraz vyšla, tak tu tiež si stiahnite pre istotu. Nie je vhodné pre deti a ľudí, ktorí majú kardiochoroby, naozaj, keď to začnete čítať, odporúčam Xanax, lebo fakt niektoré veci tam stoja za to. Hej, ale ten obsah počítača Kuciaka a Kušnerovej si
si pre istotu stiahnete aj vy, každý, kto môže. No a vzhľadom k tomu teda, tak zajtra, ja som požiadal pani Telekine, nech zajtra teda príde do relácie a nech nám to o tom porozpráva, lebo nechcela, tak teraz sú už tam aj mená, tak sa môžeme pobaviť o týchto firmách, firmičkách, politikoch a kdejakých iných hráčov. Ja som to včera skenoval, akože nečítal som to celé, skenoval som to asi hodinu, hodinu a pol. Ešte som sa s tebou včera bavil, nie, až po 3-4 hodine som bol niekde v šestine, potom to už to bolo jednoduchšie. Ale ja som hovoril, pokiaľ tieto veci sú pravda, alebo pokiaľ by sa na každú vec tuto niekto pozrel poriadne a dokončil to, tak Slovensko klakne. Hej. Toľko špiny, toto je prelezené a rakovina je nič. Hej. Rakovina je jarná chrípka, jarný vánok. Proti tomu, čo je na Slovensku. Ja. Samozrejme, mnoho, veľa, väčšina ľudí nedochádza im to, nedocoká im to. Myslia si, že to funguje. Si predstavte, že všetky tieto tunely, podvody, títo DPHčkári, je tam nejaký fešák tam v 400 firmách a neviem čo. Počiatek, Kaliňák, čo sa tu pokradlo, hej, Váhostav, Penta, ja neviem čo. Predstavte si, že tie peniaze by tu zostali. Rozumieš? Hm. Tak zlatom, zlatými dlaždicami máš vydlaždené slovenské mesta. Hej. Ale nikomu to nedochádza, alebo prečo. Netreba sa mať lepšie, aj toto je dobré však. Takže dá sa povedať, že je ďalších 500 ľudí, ktorí mohli mať záujem na smrti Jana Kuciaka a nie Marian Kočner. Ja som včera sledoval súd, brat mi poslal link na priamy prenos tohto súdu a ja som krútil hlavou nad argumentáciou pána Lipšica, či Šantu, či Kvasnicu, s akou naivitou si vyberajú hrozienka z tej trémy a poukazujú, že toto bolo určite náznakom, že si odovzdávali nejaké tajné znamenia cez trému, že už tá vražda bude, nebude. S pokojom Angličana... To sú konšpirátori, čo? No, ale s pokojom Angličana som bol prekvapený z prejavu Žužovej, ktorá veľmi pokojným prejavom a súvislým a inteligentným vysvetľovala jednotlivé veci, ktoré boli v tréme. Že, a naozaj to bolo veľmi jednoducho vysvetlené, takisto aj Marian Kočner. A pokiaľ ja mám vedomosť, teda aspoň čo som ja čítal v tej tréme, tak ja neverím, že tí dvaja vedeli niečo o vražde Jana Kuciaka. A naozaj tá naivná argumentácia ľudí, ako je Lipšic či Šanta, no fakt, ako kto máte možnosť si to vypočuť, to fakt stojí za to, naozaj. Otázka je, či to je naivná argumentácia. Zaznela tam aj jedna informácia, ktorá ma tak troška zarazila, nie zem troška zarazila, no dostala do kolien, kedy sa na určitú časť v tréme pýtala sudkyňa, kde v tréme písal, že muselo to byť niečo väčšie, Kuciaka musel dať zabiť niekto za niečo veľké, inak by do toho nešiel a Kočner spomenul veľkú ruskú vec. Keď sa ho na to pýtali, Kočner povedal, že sa bude venovať tejto téme komplexnejšie, keď sa bude vyjadrovať k osobe Petra Tóta a naznačil, že Ján Kuciak sa s Petrom Tótom dobre poznali alebo spolupracovali, aspoň tak som to pochopil. Uvidíme, čo z tohto súdneho konania vylezie, ale aj na základe toho, čo zverejňuje pani Teleky zo spisov, ja mám taký dojem, že už je dopredu určené, kto je vrah, kto je objednávateľ, kto je sprostredkovateľ, lebo tak si to niekto žiada. Ja by som odporúčil vyšetrovateľom, nech zodvihnú zadky a idú za Dušanom Pátekom a nech s ním sa chvíľku porozprávajú. Možno sa dozvedia zaujímavé veci, keď sa pozrú mu na zubky. Možno. Hej. Hej, ale to nikoho nezaujíma, samozrejme. Ale vieš, aj Jozef Šátek píše, a to nie je len Jana Teleky, aj Jozef Šátek píše a upozorňuje na niektoré veci, a to je zo spisu, to nie je vycucané z prsta. Skutočne nikoho nezaujíma, prečo boli nájdené a ako vznikli stopy obuvy páchateľa na chrbáte Jana Kuciaka a na schodoch vedúcich do pivnice. Na súde expertka z odboru trasológia nezistila individuálnu zhodu s podošvami topánok Marčeka a Saboa so stopami zaistenými v okolí rodinného domu zavraždených ale len čiastkovú, tzv. Druhovú. Zaujímavejší je však nález trasobiologických stôp vo vnútri rodinného domu, pričom jedna bola zaistená na tričku na chrbáte zavraždeného Jana Kuciaka a ďalšia, možno viacero, bolo zaistených na schodoch v dome. Toto je prvá zverejnená informácia o miestach zaistenia týchto stôp. Expertka skonštatovala len čiastočnú zhodu, neviem, či s podošvou jedného alebo druhého
22. K týmto stopám nemal nikto žiadnu poznámku ani otázku, či už prokurátor, súdny senát, ani zástupcovia poškodených. Čudné. Veď všetci tvrdia, že chcú čo najdetailnejšie vedieť, ako celý priebeh dvojnásobnej vraždy prebehol, a nikto ani jednu otázku. Pritom z daného vyplýva niekoľko závažných otázok. Teda, tvrdil a ukázal Marček pri rekonštrukcii zločinu, kde a ako spadol a v akej polohe ostal ležať zastrelený Ján Kuciak, a zhodovalo sa to s ležiacim Jánom dolu tvárou, ako bolo pri opliatke nájdený. Vysvetlil Marček, akým spôsobom vznikol otlačok pravdepodobne podošvy jeho topánky, teda či na Jána, a akým spôsobom vstúpil. Je to dosť neobvyklé, ak páchateľ šliapol na telo obete, skôr sa telo obete prekračuje. A najzaujímavejší fakt je, že stopa podošvy, pravdepodobne Marčeka, bola druhovo s ním identifikovaná, a táto sa nachádzala na schodoch v dome, čiže na schodoch vedúcich do pivnice. Podľa predchádzajúcich informácií telo zavraždeného Jána bolo nájdené medzi dverami a z časti na schodoch vedúcich do pivnice, nachádzal sa tam kotol. Ak teda Marček mal zastrediť Jána tak, že tento mu otvoril dvere a Marček ich nech vystrelil a telo spadlo smerom dozadu, tak za ním musia byť dvere i schody do pivnice. Otázne je, prečo Ján nespadol na chrbát, ale spadol dolu tvárou tak, ako by na neho mohol páchateľ šliapnúť a vytvoriť na tričku trasologickú stopu. A kľúčová je odpoveď na otázku, prečo páchateľ po zavraždení Jána, keď podľa vlastnej výpovede uvidel v kuchyni Martinu, tak išiel za ňou a túto strelil do tváre, potom sa vrátil k telu ležiaceho Jána, toho prekročil, možno vtedy na neho stúpil a išiel dolu po schodoch do pivnice. Ale čo tam vlastne išiel robiť? Lebo len podľa tejto verzie mohli vzniknúť zaistené trasologické stopy na schodoch. Zdá sa mi ale, že stále nie je vylúčená ani tá možnosť, ktorú som vo svojej analýze naznačil ako najpravdepodobnejšiu, že vrah čakal na pravú chvíľu v pivnici a preto aj tam vznikli stopy po jeho topánkach, a možno aj preto musel prekonať ležiace telo Jána a vstúpil mu na chrbát. V každom prípade by sa s touto nejasnou dôkaznou situáciou mal súd vysporiadať. Čiže naznačuje pán Šátek, že vrahom mohol byť úplne niekto iný? Nie, podľa mňa Marček a títo, oni tam pobehali si, porobili, čo tvrdia, že urobili, prečo by klamali, hej, veď to je nelogické, to aj denník Enti povie, že je to nelogické. Potom, než prišiel teda a nasadol do svojho Rolls Royce, aby si nezašpinil tie kašmírové koberčeky, tak sa prezul. Joj, to je celé. No, jasne, to je jednoduché, veď toto netreba riešiť takéto veci. No, všetko toto je jasné. Toto za nás vyrieši jednoznačne her Lipšic so svojou fantáziou. Hej, tento má byť generálny prokurátor. Budem potom hneď šéf neurochirurgie. Hneď tam môžem ísť robiť. Môžeš nastúpiť úplne z fleku a bez výberového konania, keď budeš mať správnu stranickú knižku. ráno@infovojna.sk je mailová adresa, kde môžete už odteraz písať a reagovať na vysielanie. V závere aj telefónna linka 0950661116. No a len o malú chvíľku sa pozrieme na to, čo povyvádzal aj Igor a ďalší počas včerajšieho dňa. A po 10. po 10.15 aj Roman Michielko, na ktoré už teraz môžete písať svoje otázky. Pekné dobré ráno vám všetkým. Rádio Infovojna. Aj dnes, teda v stredu, v dopoludní na Infovojne, Norbert Lichtner a moja maličkosť. Pozrieme sa samozrejme na veci, ktoré sa udiali včera, nebolo ich málo, ale myslím si, že ty si chcel začať s pánom Podmanickým, ak sa nemýlim. Chcel som, ale začnem s Olgou Pietruchovou. Láska, to je raz darmo. Nie, je dôležité, chcem povedať pár vecí, lebo máme veľa nových poslucháčov a mnohí ľudia, aj súčasní poslucháči, čo počúvajú, ja neviem, aj 3-4 roky, tak nevedia, čo za kreatúra toto je a čo sa vôbec dialo. Ja prečítam ten jej status, lebo ten je tak dojemný, že som si musel včera zastruhať tuško a pichnúť si do oka, aby som nejakú slzu vyronil. No poďme, pred 12 hodinami včera večer teda a Pietruchová oznámila toto. Po 9 rokoch odchádzam z pozície riaditeľky odboru rodovej rovnosti ministerstva práce, sociálnych vecí a neviem čoho. A ako z ministerstva takého. Mala som svoju prácu rada a veľmi ma to bavilo, aj keď neustále sa situácia zhoršovala. Šialená kampaň proti istanbulskému dohovoru a gender ideológii vyšpičkovala odpor voči tejto agende a jediné, čo sa nám darilo, bolo brániť status quo a aspoň v zahraničí sa tváriť, že sme stále krajina vyznávajúca hodnoty Európskej únie. To sú aké, by ma zaujímalo, ty čúza. To sú hodnoty. A civilizovaného sveta v rodovej rovnosti. Hej.
Takže než prišli bolševici s touto, táto neomarxistická cháska prišla s touto agendou, dovtedy sme nežili v civilizovanom svete. Jasne. Dovtedy nič. Ty si moja zlatá tá, ktorá priniesla civilizáciu na Slovensko. Veľmi som, už pokračujem ďalej, nemyslíte si, že ja teraz som v ženskom rode, veľmi som dúfala, že po voľbách príde zmena. Nuž, ako sa hovorí, vyvarujte sa svojich snov, lebo sa môžu plniť. Abo splniť. Zmena prišla, hoci v mnohých oblastiach je to nepochybne zmena k lepšiemu, v agende práv žien, rodovej rovnosti a ľudských práv sa naozaj povedať nedá. Naše ministerstvo pod vedením posledného Križiaka mení spätne naše odborné stanoviská. Kokos, keby som o sebe rozprával, že som astronauta a po mesiaci som sa prechádzal. Rozumieš? Tvoje odborné stanoviská a núti akceptovať pripomienky konferencie biskupov Slovenska, ktorí sa snažia pojem rodovej rovnosti úplne vymazať zo slovníka. Kedy sa tam dostal? Odmietnutie správy ombudsmanky a pokusy poslancov vládnej koalície na obmedzenie interrupcií iba dokresľujú tento celok. Nastúpili sme cestu Maďarska a Polska. Príliš často som počúvala poľské kolegyne na medzinárodných fórach čítať vládne statementy o odmietnaní k gender ideológii a LGBTI, ABCDF, neviem čo, agende. Toto ja robiť neviem a nebudem. Preto k 31. máju... Ja som myslel, že si včera odišla. Kokus, ešte tam bude 2 týždne. Preto k 31. máju končím na vlastnú žiadosť, že mi nie sú ochotní dať ani cent odmeny a o odstupnom ani nehovorím, to už len dokresluje celú situáciu. Ostáva mi len dúfať, že spoločnosť dokáže zmobilizovať a zvrátiť tento trend. Žiaľ, skúsenosti z Poľska a Maďarska ukazujú, že to vôbec nemusí byť ľahké. Nebude to ľahké, Olga, kým ja žijem, tak určite vám všetkým špinavcom pôjdem po krku. Dobre, aby ste vedeli, ona... Bavíme sa o smeráckom ministerstve. Hej. Nedajte sa mýliť nejakými rečami Roberta Fica. Bavíme sa o smeráckom ministerstve, ktoré bol viedol ten, čo tie modré oné guličky si hádzal v aute po podlahe. Hej. Richter. Pred 9 rokmi ona tam nastúpila a začala tlačiť. Predtým to tu nebolo také evidentné. Táto ženská bola špička toho, proste, toho šípu, ktorá razila tú tendenciu tejto gender ideológie. Bohužiaľ pre ňu, asi za rok na to, ako ona tam nastúpila, vznikol Slobodný vysielač. Nie? A potom ďalšie alternatívne médiá. A ja, neviem prečo, som sa dostal do pozície, že som to musel bombardovať túto osobu. Dokonca som ju mal v relácii, niekde v archíve si to viete nájsť. Ona mi tam zjapala po posluchačke a neviem, a proste toto je... Olga Pietrochová je jedno veľké zlo. Včera pani Rojková, čo bola hosťom, chodila aj ona a iné ženy chodili na tieto pripomienky, lebo oni furt niečo tam chceli, nejaké zákony zaviesť. Nie ja, ale keď som požiadal poslucháčov, tak poslucháči začali bombardovať svojich poslancov e-mailami, aby tieto zákony proste neprešli. Hej? Tieto šialené genderové somariny. A mnoho zákonov sa nám podarilo odstaviť, mnoho sa odsunulo, museli sme zase. Hej? Táto ženská proste fungovala takýmto spôsobom. Potom ju mal Boris Koroni, potom ja som ju počul, ak zjapala, že podá na mňa trestné oznámenie za šírenie poplašnej správy, neviem čo. Ak som mi odkázal, že ak nevie, kde je generálna prokuratúra, ja ju tam odveziem. Ešte vtedy som bol v Bystrici, ja prídem do Bratislava, však ja vás odveziem, choďte to urobiť. A samozrejme, že to neurobila. A jak je pani Rojková... Treba sa spýtať tých žien, oni tam chodili, aby pripomienkovali tieto šialené zákony. To správanie Olgy Pietruchovej, tá ignorácia, to nebrala absolútne nič. Normálne proste bolševický prístup, vravím vám ešte raz. Olga, teraz budeš mať čas, môžeš ma zažalovať. Olga Pietruchová je stelesnené zlo, ako človek. Hej? Bez ohľadu na nejakú ideológiu, ale tým spôsobom, ako sa správa. Hej? A mi zjapala po poslucháčke, zjapala po mne, neviem čo, ale to je vedľajšie. Hej. Ale to, akým hnusným, nehorázným, odporným spôsobom pretláčala táto osoba
tieto bolševické neomarxistické ideológie, neomarxistické ideológie bolševickými spôsobmi. To je niečo fantastické. Ak vám to náhodou ušlo a nezaujíma vás to, tak to nechajte tak, lebo sa vám žalúdok bude obracať z tejto osoby. Milan Krajniak, môžete si o ňom myslieť, čo chcete, ja si myslím tiež svoje. Ak on je dôvodom toho, že táto ženská, alebo chlaba, neviem, čo to je, proste táto Olino. Genderovo neutrálna osoba, no tvor, Olin. Hej, stadiaľ odchádza a ak za to môže Milan Krajniak, myslíme si o ňom, čo chceme, ale má u mňa červený bodík za toto. Lebo toto sa malo stať už dávno. Dávno. Malý, bezvýznamný, ľahko zmazateľný. Ale to nie len Pietruchová sa bojí, že tu bude nejaký kresťanský štát alebo niečo. Dokonca bývalý arcibiskup Robert Bezák je známy svojim liberálnym presvedčením. Tento raz už ale úplne prestrelil. Bezák tvrdí, že veriaci kresťan by nemal byť ministrom zdravotníctva a celkovo kresťania v politike by nemali presadzovať svoju agendu. Ďalej dodáva, že je proti tomu, aby poslanci zakázali potraty, vraždenie nenarodených detí. Podporil taktiež ombudsmanku Patakijovú, ktorá podporuje dúhové pochody a LGBTI agendu. Pán Bezák, mimochodom, keď kresťania alebo konzervatívci chcú a razia tú svoju politiku, tak oni by to nemali robiť. Ale progresívci, liberáli, LGBTI aktivisti, to je v najväčšom poriadku. Dobre tomu rozumiem, tejto vašej demokracii. Dobre, čo je povolené koňovi, nie je povolené volovi. Hej, hej, tak toto je. Inak je to, čo je dovolené bohovi, nie je dovolené volovi. Tak to žiaľ je a funguje to tu na Slovensku. Poďme na Igorka Matoviča. Počkaj, ešte toho Podmanického. Nie, na toho Podmanického, lebo vznikla tu nejaká niečo, tento Kerry Podmanický a Taraba a sa pokúšali niečo dať dohromady. A teraz oni, tá hlavná ich agenda bola nie, že oni, že zatvoriť obchody v nedeľu. Hej. Ja s tým absolútne nesúhlasím, nie so zatváraním obchodov. Ja nesúhlasím s tým, aby nejakí poslanci, či Taraba, alebo Jožko Ferko, mne to je jedno, aby oni určovali majiteľom obchodov a zamestnancom, kedy majú a nemajú pracovať. A proste nie. Hej. Nie. Starajte sa o iné veci, toto nech si medzi sebou vybavia oni. A treba nie len v tomto, ale aj v iných veciach nechať slobodu a nie si strkať ripák do každej jednej veci, ktorá sa deje na Slovensku. Hej. Nikto to po nich nechce a nemajú na to absolútne žiadne právo. A pokiaľ niektorí ľudia chcú, aby bol zákon, tak prečo nejdeš do Severnej Koreji? Tam je plno zákonov. Tam máš takto nasáčkované mantely, neboj sa. Vieš veľmi presne, kam máš vstúpiť, inak ti nohu otrne. Nesúhlasím s tým, aby štát určoval niečo súkromným firmám, čo sa týka tohto. Ale to je celé. Dobre, takže ty si ho pustil, toho Podmanického. Pravdu má v tom, že samozrejme Pellegrini je slniečkár, hovorili sme to x-krát, hovoríme to roky, možno to málo opakujeme, niektorí ľudia si myslia, že nejaký je fasácky. A ja som to hovoril, keď mal tie kdejaké prejavy, keď začala tá koróna a toto, že to robí dobre. Nie je to, čo robí, ale to, akým spôsobom vystupuje a vie týmto spôsobom hodne ľudí zaviesť a oklamať. Je slniečkár, teraz sú nejaké problémy, hej, teraz včera som počul, že on odíde zo Smeru, ak ho nezvolia za predsedu a ja neviem čo, hej, však nech si robí ako smeráci, čo chcú, ako toto mne je 30, ale čo ti mňa zarazilo, toto je článok z Pravdy, takže ja iba čítam, čo to je napísané. Odpor voči tejto spolupráci, lebo však to bol nejaký smerák, minule som to spomínal a nekomentovali sme to, nejakí smeráci a nejakí z SNS. Hej. Odpor voči tejto spolupráci prišiel aj z opačnej strany a Tarabu odsúdili aj extrémisti na čele s Milanom Mazurekom z SNS. Pozrel som si verejné vyjadrenie pána Mazureka v jeho internetovej relácii na moju adresu, ktoré sú plné klamstiev. Verziu o spájení SNS a Smeru pustili do eteru liberálne médiá a je zaujímavé, že Mazurekovi táto verzia lepšie vyhovuje ako pravda. Tlačovka nebola medzi SNS a Smerom, ale medzi mnou a poslancom Podmanickým, zdôraznil Taraba.
Nevraživé zákopové vojny s nikým viesť nebudem. Myslím si, že na mojej práci je každému jasné, že viem svoje hodnotové postoje jasne vyjadriť bez toho, aby som sa bál s inými stretnúť a hľadať príniky v prospech Slovenska. Mňa nikto škatulkovať do svojho sveta nebude, vyhlásil Taraba. Pán Taraba, vy hovoríte, že pán Milan Mazurek klame? Mrkva v zime. Toto, vieš čo? Sú desiatky tisíc svedkov, ktorí vám dosvedčia, že čo vypadne z úst Milana Mazureka je svätá pravda a on neklame. Pán Taraba. Jaj, takéto veci. Ako môžete takéto povedať, keď sú 10 tisíc ľudí, ktorí veria presnému opaku? Toto sa mi nepozdáva. No, teraz je otázka, či Taraba je tam kvôli peniazom, lebo ak je, a to vieme, že v SNS, okolo SNS sú ľudia nasatí kvôli peniazom a radšej držia hubu. A to vieme, hej? A keď si niektorí myslíte, že to tak nie je. Nevrajím všetci, ale sú tam takí. A niektorých aj vypoznáte. A ak má Taraba chrbticu, tak je otázka len času, že kedy z toho SNS odíde. Možno z iných strán poodchádzajú. To bude zase, no, tak zase budú manévre prechádzať. Počkaj, on nemusí odchádzať z SNS, on nie je náhodou za KŽDP. A je v poslaneckom klube, alebo nie? On nie je členom SNS, to si nemyslím. Nie je členom SNS, ale v klube asi bude. To je jedno. Proste, ak Taraba si poriadne otvorí oči, tak za chvíľu zistí to, čo som ja zistil pred vyššie rokom. Ale to je jedno, veď mňa nemusíte počúvať, ako každý nech si to vyskúša na vlastnej koži, lebo to je najlepšia skúsenosť, vlastná skúsenosť. Takže Podmanický odchádza a Mazurekovi sa nepáči Taraba. No a ten Kerry tam asi zostane v tom smere. No uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. A či títo poslanci sa môžu nejakým spôsobom... Jasne, že sa môžu. Jedine šéfovia strán možno budú mať problémy s tým, keď sa ich poslanci s niekým iným bavia. A ja zase, aj keď s tým nesúhlasím, teda, čo títo traje tam vymýšľajú, ja by som naozaj bol radšej, keby tie poslanecké kluby boli vyskladané z ľudí, ktoré vyznávajú rovnaké hodnoty a pozerajú sa na svet veľmi podobne, miesto toho, aby tam sedeli vďaka tričkám a peniazom. Lebo v smere sedieť, a keď s tým nesúhlasíš, ale možno tvoj bratranec dostane takú štátnu zakázku, veď to tak bolo, hej. Možno tvoja sesternica, alebo sestra bude hovorcov, tvoja frajerka bude hovorcom niekoho iného, to robia oni, robili to aj títo. A potom budeš sedieť v smere, hej. A možno, keby si začal chovať podľa svojho svedomia naozaj niečo robiť pre ľudí, ktorí ťa tam volili, ja neviem prečo, ale povedzme, že pre tvoje nejaké hodnoty, tak ja by som bol radšej, keby tie poslanecké kluby boli vyskladané z ľudí, ktorí teda sa orientujú na podobné veci. Bez ohľadu na to, či ja s nimi súhlasím, alebo nesúhlasím, samozrejme. Dobre, poďme sa pozrieť na tie videjka. Čo tu máme prvé? No, totižto máme karanténu, hej, tú smart, ktorú ohlasovali už neviem odkedy, už mali opatrenia, veď už 12. marca Igor Matovič mal plán. Hej, prvé, čo schválili, tak to bol vlastne zákon o teda, že mobilné dáta sa budú nejak zberať a pohybe ľudí. Teraz sa to premietlo do tej smart karantény takzvanej, na ktorú všetci čakali v pondelok ráno, na hraniciach bol nával, ale Makovi vybavili, pretože ešte to bolo len v skúšobnej nejakej tejto veci. No a inteligentnú karanténu by mali spustiť údajne v piatok. Závisí to od toho, ako dopadne testovacia fáza. Všetko však nasvedčuje tomu, že v piatok smart karanténu spustia. Potvrdil to Jan Bučkuliak z permanentného krízového štábu a premiér Igor Matovič na tlačovej konferencii zdôraznil, že štátna karanténa sa zavedením smart karantény neruší. Čo to znamená? Že nie všetci môžete ísť do smart karantény, samozrejme. Vysvetľovali na tej tlačovke, že ako to bude fungovať. Keď chcete, tak si to dohľadajte. Ale ja keď som sa na to jak som videl tú tlačovku, ja som sa chytal za hlavu. Totižto spôsob, ako svoju neschopnosť vlastne dokáže Igor Matovič vydať za svoju
za svoju vlastne výhodu, tak to fakt som išiel do kolien. A nie len to, len vďaka občanom a zodpovednosti sme v kríze dopadli tak dobre. Aplikácia bude ďalšou zložkou obranného valu. Tak potom nechápem, prečo na 24 hodín môžeš zabehnúť za hranice. Lebo do 24 hodín tú koróniu nechytíš. Ale vypočujme si teda Igora, ako ďakuje okrem iného aj občanom, akí boli zodpovední. Potom vysvetlím prečo. Nepriateľ prišiel cez hranice. Keď sme vládu preberali, tak sme boli v podstate unikát v rámci Európy, že do takejto ťažkej doby vlastne boli sme jediná krajina, kde sa menila akurát v tom najkritickejšom momente na začiatku krízy vláda. Zrejme aj v rámci Európy ostatní na nás pozerali, že dovie, ako to zvládneme, a dnes po tých dvoch mesiacoch si myslím, že spoločne si môžeme gratulovať, že nás ľudia nenechali v štichu, že nás nenechali ľudia v tom nenechali samých a to spoločnou zodpovednosťou sme si vybojovali európsky primát, že sme naozaj krajina, ktorá najlepšie zvláda túto krízu po medicínskej stránke. De facto sme zo Slovenska v srdci Európy vytvorili akoby ostrov. Aj keď okolo nás nemáme more, ale vytvorili sme si svojim prísnym režimom na hraniciach ochranný val, ktorý chráni 5,4 milióna ľudí na Slovensku pred tým, aby sme tu boli vystavení, by som povedal, novým nájazdom vírusu a aby sme si na Slovensku mohli čím ďalej, tým viac slobodne žiť. To znamená, že za situácie, ktorá dnes v Európe vládne aj vo svete, kde celkovo vo svete zatiaľ počet novonakazených ľudí alebo aktívnych nových prípadov zatiaľ neklesá, stále v podstate sme v takej rastovej tendencii. V rámci Európy už ten počet ľudí klesá, ale bohužiaľ aj v rámci Európy sú krajiny, ktoré majú veľmi veľký problém. Tak pred nami dnes stojí, by som povedal, úloha, domáca úloha pre vládu, ochrániť naďalej 5,4 milióna ľudí, aby sme mohli žiť čo najslobodnejšie. A áno, naďalej chrániť ten val na hraniciach pred tým, aby sme si znova nezavliekli infekciu, alebo teda nezavliekli vírus zo zahraničia znova na Slovensku. No, ja iba k tomu, lebo smial si sa, že ľudia nechali v štichu. Podri sa. Pokiaľ ty prídeš do Košiara, hej, a povieš ovciam, že vlk je v severozápadnom rohu Košiara, na 100% zaručujem, že všetky ovce nájdeš v jeho východnom rohu. Hej. Proste takto to je a takto sa to aj stalo. Čo mňa ale pobavilo je ten vál, a to som už spomínal, ktorý máme, ale pokojne môžeš vybehnúť za hranice na 24 hodín. Poďakoval svojim spoluobčanom, ktorí boli zodpovední, napriek tomu sme počuli jeho vyjadrenia pred Veľkou nocou, vtedy keď zlyhal a hodil to na policajtov. No, uvidíme, všetci ste nezodpovední a toto nám vybuchne a neviem čo. Napriek tomu nič nevybuchlo, pán Igor Matovič. Potom ste opäť chválili a na každej tlačovke, áno, ďakujeme ľuďom, ktorí nás podržali a neviem čo. A vďaka tomu si môžeme na Slovensku žiť slobodne. Bol v uliciach, pán Púšik, pýtal sa ľudí, čo si o tom myslia. Pýtal sa ľudí tí v Humennom, ktorí včera protestovali. Pýtal sa pán Matovič, ako sú spokojní, že už toho ľudia majú plné zuby. Že už krútia hlavou nad neschopnosťou tejto vlády. Nevyjadril sa on na tých zahraničných, že tam za plotom štekajú jak psi. Ale samozrejme, že sa vyjadril, však počúvaj. Ísť tak ako doteraz, nenechať sa vyrušovať krikluňmi z boku alebo spoza plotu kričiacimi, ísť v duchu takého toho, jak sa hovorí, že psi štekajú, karavana ide ďalej. No, takže takto sa vyjadruje premiér o občanoch Slovenskej republiky, hoc aj žijúcich za hranicami a nemôžu sa vrátiť, lebo sa boja tej karantény. Oni tam 2 týždne nechcú byť. Čiže opäť budeme deliť ľudí na takých a takých. To už sme tu mali, to už sa tu robilo, hej. Pán premiér Matovič, vy ste premiérom všetkých ľudí. No a samozrejme na tej tlačovke, kde predstavovali tú smart karanténu takzvanú, tak už ste neboli zodpovední. Už by ste neboli zodpovední. Totiž to ide o to, že až tretia krajina v Európe sme, ktorá má smart karanténu. I keď podotýkali novinári, že dobré, ale jediná, ktorá má smart karanténu, ale má aj štátnu karanténu. No ale až tretí, ale to nevadí, lebo a veď si to vypočujte, to stojí za to. Prepáčte, ja som vás ani nepočul, lebo ten kamión išiel okolo, ale chcel by som iba doplniť ešte k tej otázke, že ono, viete, že na jednej strane
možno kebyže máme pred mesiacom takúto smart karanténu, dobre, boli by sme asi prví v Európe, nemusíme byť zase vo všetkom prví, tak budeme tretí. A po druhej stránke je možno aj dobre, že doteraz smart karanténa na Slovensku nebola, lebo treba si úprimne priznať, že smart karanténa bude menej bezpečná z pohľadu ochrany zdravia a životov na Slovensku, ako bola povinná štátna karanténa. Aby som teda povedal, najmä ten kritický moment je taký, že my síce budeme mať pod kontrolou, či ten človek neopúšťa svoje bydlisko, ale už vôbec nebudeme mať pod kontrolou, aké návštevy si k sebe púšťa. To bohužiaľ bude o zodpovednosti týchto ľudí a ak by sme, by som povedal, za tej horšej situácie pred mesiacom takéto riešenie spustili, mohli by sme si ten problém na Slovensku naklonovať a dnes by sa nám ani len nesnívalo o tom, že by sme od zajtra podstúpili také obrovské uvoľnenie, lebo mali by sme desiatky nových prípadov denne. Takže ja si myslím z tohto pohľadu, že pán Božko nás tak trošku chráni a stráži a je to všetko tak akurát. Keby nás pán Božko chránil, tak tam nie tak si. Tak tam nie si, no. Presne tak. No a to už ale Slováci by neboli zodpovední pred mesiacom, keby mali smart karanténu. Tak o čom točí tento chorý človek? Lebo si dovolím tvrdiť, že je chorý. Na jednej strane sa ide vychvalovať, akých máme teda zodpovedných občanov a potom ich zhodí takýmto vyjadrením. Doslova ich zhodí takýmto vyjadrením. Tak potom, pán Matovič, asi nestíhate. Ale ťuťuli muťuli s pánom Sulíkom na Markíze, hej, ťuťuli muťuli však. Aj Rafael Rafaj sa rozčuloval nad tým a píše, že neviem, čo by robil liberálny mediálny mainstream a politická opozícia, ktorá teraz riadi štát, keby v televíznych diskusiách debatovali len koaliční politici systémom ja na bráchu, brácha na mňa. Presne takto to pôsobilo včera večer na TV Markíza pri inej zostave a v inej politickej konštilácii by určite zareagovala až z Nového Yorku aj nám z Kuciak, ktorý známa doterajšia mimovládka, ktorá si hovorí Medzinárodná organizácia investigatívnych novinárov. Gabriela Kajtárová až v polovici relácie zistila, že ju má moderovať a na ping-pong medzi Matovičom a Sulíkom. No povedz, Igor, povie Rišo, ukázala prstom na Sulíka, že sa jeho pýta, tento trend televízneho kávičkovania bez názorovej opozície pritom len nedávno kritizovala ďalšia mimovládka Memo 98 v súvislosti s predvolebnou kampaňou. V záveri tejto neziskovky, ktorá má rovnako vlákna na aktivity Sorošovej nadácie Otvorenej spoločnosti, majú byť podkladom na odkradnutie generálneho riaditeľa RTVS z postu. Ďalšia atlantická mimovládka Globsec de facto riadi ministerstvo obrany. Z ideového a mocenského záujmového lona vyšiel aj minister Naď. Večerná kávičková relácia bola predsa len v niečom prelomová. Prvýkrát premiér verejne v mediálnom éteri priznal, že vlády síce rozhodujú de jure, ale de facto ju riadi Sorošov tretí sektor. V otázke honu na úradnícke čarodejnice má byť totiž arbitrom či inkvizítorom prepúšťania asi 10% zamestnancov ústredných štátnych orgánov, akýsi inštitút zamestnanosti. Uľahčím vám googlovanie, áno, ide o ďalšiu mimovládnu organizáciu. V Inštitúte národnej politiky sa tak o rok, dva pozrieme na personálne rezortné zuby a zistíme viac. Jedno musíme uznať, robí to na diaľku mimoriadne efektívne cez tretí sektor. Dúfam, že už všetci chápu skutočný význam otvorené vládnutie, ktoré presadzuje popri otvorených spoločnostiach. Onedlho sa bude musieť premenovať tretí sektor na prvý, na Slovensku určite, veď hrá vo vláde prvé husle. Ostatne, kedy prekúkneme túto hru na rozloženie štátu mimovládnymi organizáciami? No a aj na základe tohto som si pozrel tlačovku. Včera totiž to bola jedna veľmi zaujímavá tlačovka, to by ste neverili. Vo Vajnoroch máme totiž to také centrum. Jedno, Centrum Severoatlantickej aliancie, kde teda sa koordinujú určité postupy, sa to volá styčný tím pre integráciu síl Severoatlantickej aliancie. No a vystúpili, áno, to už od roku 2014 sú tam, a vystúpili na tejto tlačovej konferencie nielen veliteľ tohto strediska, ale aj Jaroslav Naď, čo by minister obrany, a dokonca aj pán minister zahraničných vecí. A takto si hrkútali a takto sme sa dozvedeli, prečo to tam vlastne je a na čo je to potrebné. A bude to mať spojitosť aj s tými mimovládkami, ale k tomu prídeme. Takže najprv dáme slovo slovutnému ministrovi Naďovi, mimochodom bývalému podpredsedu alebo predsedovi Globseku. Aj tá naša prítomnosť dnes tu v sídle NFI na Slovensku je jednoducho dôkazom, potvrdením našej prítomnosti a našej príslušnosti k Severoatlantickej aliancii. Členstvo Slovenskej republiky v NATO, odkedy sme členom, bolo a naďalej ostáva základným pilierom obrany a bezpečnosti našej krajiny. Veľmi som rád, že aj vďaka pánovi
veliteľovi Braunerovi sme boli oboznámení o konkrétnych aktivitách, ktoré NFIU na Slovensku robí. NFIU tu v Bratislave alebo vo Vajnoroch je jedno z 8, ktoré sú v rámci Severoatlantickej aliancie. Bolo za zvláštnych okolností otvárané, možno si na to spomínate, v druhej vlne aliančných NFIU, ktoré vlastne sú umiestnené od Estonska až po Bulharsko. Všetky tieto NFIU ustanovizne alebo organizácie v jednotlivých krajinách sú jasným dôkazom súdržnosti a prejavom jednoty spojeneckých síl. A aj existencia tejto organizácie NFIU u nás je našimi spojencami veľmi, veľmi vysoko hodnotená. A ja by som chcel poďakovať aj našim spojencom za to, že sem vyslali svojich predstaviteľov, ktorí tu pôsobia, a za ich vynikajúcu prácu. Na záver chcem povedať, že naozaj považujeme aj my v rezorte obrany NFIU za mimoriadne dôležitú organizáciu, za veľmi silný nástroj, ktorým na Slovensku, aliančný nástroj, ktorým na Slovensku disponujeme. Aby som to zjednodušil, tak poviem, že NFIU je v podstate taký adaptér. Do adaptéra dáte viacero rôznych zariadení a spoločne ho viete zapojiť do jedného elektrického zariadenia tak, aby fungovalo. A to je presne to, čo na Slovensku potrebujeme. Naši spojenci nám ponúkajú rôzne zariadenia, ktoré my prostredníctvom adaptéra NFIU vieme zapojiť tak, aby to bolo dôležité. Ja už rozumiem, prečo sú tie tlačovky tak, že len do pol pása vidíš toho respondenta alebo toho, kto je na tlačovke, lebo v tomto prípade, a našťastie mal rúško, aspoň nebolo vidieť, že mu slina tečie z toho, aký je vzrušený zo Severoatlantickej aliancie, ale našťastie je teda aj len do pol pása, lebo by sme videli, ako krúti chvostom, ako poslušný psík, ktorý šteká tak, ako mu pán dovolí. Toto je tá najmrskejšia, najnižšia forma petolízostva. Ale však dobre veď. No a v tomto smere samozrejme pokračoval aj pán minister zahraničných vecí. To sú len propagandistické žvásty a mám niekedy dojem, že naozaj tí ľudia buď tomu musia veriť, alebo jednoducho to majú tak, ja neviem, ale toto by som fakt z úst nedal. Ale tak pán minister je vyškolený, školený, vie, čo má hovoriť, vie, čo sa patrí, aby páníček bol spokojný a pohľadkal, po prípade dal nejakú kocku cukru alebo chutnú kostičku. Poďme na vec. Pán veliteľ, takisto sa chcem poďakovať za pozvanie. Veľmi rád som prišiel sem na pôdu NFIU. Z dôvodov, ktoré si spomenul, jednak na začiatku tohto pôsobenia som bol ešte v inej funkcii na ministerstve zahraničných vecí, kedy sme rozbiehali taký program verejnej komunikácie. Ale chcem pripomenúť aj to, že je to pre mňa dôležitý moment, keďže som mal tú čest viesť rokovania o vstupe Slovenskej republiky do NATO, ktoré vyvrcholili v roku 2004 našim vstupom do aliancie, a preto dnes 16 rokov po tomto dátume je pre mňa naozaj s tým zadozučinením to, že tu slúži multinárodný tím, ktorý je zastúpený na Slovensku. Poďakoval som krajinám, ktoré sem vysielajú svojich príslušníkov ozbrojených síl. Chcem povedať, že táto jednotka, ak tak môžeme nazvať, je tu úplne prirodzene, pretože Slovensko je členom Severoatlantickej aliancie, ktorá je pre nás tým najjednoduchším, najdostupnejším, najudržateľnejším spôsobom, ako garantovať našu obranu, a na druhej strane je príležitosť pre Slovensko prispievať k obrane ostatných členských štátov aliancie. Po druhé, táto jednotka je tu preto, lebo sa zásadným spôsobom zhoršila medzinárodná bezpečnostná situácia v roku 2014, a je povinnosťou, je zodpovednosťou členských štátov na to, na takúto situáciu reagovať. Preto je dobré, že ste tu. Chcem vás, pán veliteľ, požiadať, aby ste boli viditeľní aj vo verejnosti. Na Slovensku treba hovoriť s našimi občanmi o tom, že toto je súčasť našej obrany, ktorá je úplne prirodzeným spôsobom garantovaná cez alianciu. Takže ešte raz ďakujem vám za túto službu vlasti, ďakujem vám za službu pre obranu a ochranu ostatných členských štátov NATO. Ja mám taký dojem, že títo ľudia musia byť niečím vydierateľní, lebo zdravý rozum káže, že toto, čo dokážu dať zo seba, tak to chce veľmi veľkú dávku
gumy macíkov miesto chrbtice. Kúpený alebo vydieraný, hej. Hej, lebo stačí sa pozrieť na to, čo sa deje na turecko-gréckej hranici. Stačí sa pozrieť, čo sa udialo na Cypre. Stačí sa pozrieť, čo Severoatlantická aliancia robí vo svete pod vedením Spojených štátov amerických. Máme ešte stále opakovať Irak, Afganistan, Sýriu, Líbiu a ďalšie krajiny, kde vpadli absolútne bez ničoho, len vďaka svojim záujmom. A to my sme toho súčasťou, hej? My sme toho súčasťou. A naši mimovládkari tu vykrikujú, že ale však treba utečenci z vojnových konfliktov. Ale kto tie konflikty vyvolal? Kto? Boli to práve členovia Severoatlantickej aliancie. V médiách sa dnes nedočítate, čo sa deje na turecko-gréckej hranici. Tie informácie sa k nám dostávajú všelijakými okľukami. A my sme toho súčasťou. A ešte je niekto aj na to hrdý. No nech sa na mňa nikto nehnevá, ale toto už hraničí so zdravým rozumom. A keď som už hovoril o tých mimovládkach, samozrejme, mimovládky budú dostávať papu. Budú samozrejme opäť dotované, tak ako boli dotované za Lajčáka, tak aj teraz budú dotované z prostredia vládnej koalície. Však prečo by nie, keď ministrom obrany je pán Naď, ktorý pôsobil v Globseku. To nedá tým svojim. Veď najdôležitejšie, aby ľudia vedeli, čo sa deje v Severoatlantickej aliancii, aká je to dobrota pre všetkých občanov Slovenskej republiky, lebo je Severoatlantická aliancia na čele so Spojenými štátmi na veky vekov a nikdy inak, ako povedal pán Susky, je zárukou našej bezpečnosti. Opýtajte sa Grékov a na Cypre sa opýtajte, ako je zárukou. Tak, aby bolo jasné vám všetkým, aká je to dobrota, tak ministerstvo obrany v spolupráci s ministerstvom zahraničných vecí rozbehnú kampaň, aby vás presvedčili. No a ako budete mať možnosť počuť od pána Naďa, zapojí do toho samozrejme aj mimo vládky. Ale ako zapojí? No veď peniaze by mohlo dať ministerstvo na nejaké projekty, to by som chápal ešte. Ale prečo by mal dávať štát mimo vládkam, aby informovali o činnosti ministerstva obrany a ministerstva zahraničných vecí? Toto mi nejde do hlavy. Pán Naď, poďte, vysvetlite nám to. Nech sa páči. Dobrý deň, Martin Prúčka, správy RTVS. Chcel by som sa opýtať dve otázky. Pán Naď, spomínali ste, že bývalé vedenie rezortu ignorovalo existenciu NFIU. Ako sa to teda zmení do budúcna? Prípadne budeme o nich viac počuť, alebo budú... Neviem, čo bolo vlastne aj účelom tohto stretnutia? Samozrejme, že ten triangel, ako by mal fungovať, alebo trojuholník, by mal byť jasný. Ministerstvo zahraničných vecí, ministerstvo obrany a NFIU. To je jednoducho trojuholník, ktorý by mal spolupracovať veľmi intenzívne a malo by to byť vidno aj voči verejnosti. Verejné podujatia, kde strategicky komunikujeme záležitosti Severoatlantickej aliancie, obrany, bezpečnosti, ale zároveň aj odborné rôzne semináre, konferencie a tak ďalej, plus zapojenie mimovládnych organizácií. Toto všetko bolo veľmi výrazným spôsobom limitované práve kvôli politickému postoju môjho predchodcu a politickej strany, ktorá ho nominovala. Dnes tá spolupráca bola v podstate o tom, že dobre fungovala spolupráca medzi ministerstvom zahraničných vecí a NFIU, ale rezort obrany ako keby bol z toho úplne vyčlenený. Dnes to je inak. Naozaj môžem povedať, že budeme akokoľvek to bude možné podporovať spoluprácu tohto trojuholníka, tak aby to bolo vidno aj na verejných podujatiach, aby to bolo vidno na školách, aby to bolo vidno v médiách. Jednoducho tá úloha strategickej komunikácie v tomto trojuholníku je veľmi dôležitá. Prezraď mi jednu vec. Ja som si myslel, že tieto mimovládne organizácie majú byť na, neviem čo, aj mačky chcú zachrániť, somáre, psov, lesy, ja neviem lúky. Čo. Pomáhať starším ľuďom, pomáhať deťom, ja neviem čo. Hej. Odkedy musí mimovládna organizácia pomáhať zločineckej organizácie, ako je NATO, s propagáciou. Nejak mi to nejde do hlavy, lebo potom mi to pripadá, rozumieš, ako keby v nemocnici na chirurgii, miesto toho, aby operovali pacientov, vyrábali štople. Rozumieš? Ako, o čom sa tu bavíme? Jak za moje peniaze ja budem platiť mimovládkam, aby mi tlačili vrchom spodom nejaké báchorky o zločineckej organizácii, lebo oni to... Ja viem, kto je na to, a teraz môžeš dať 10, 100, 200 miliónov do mimovládky, aj tak ma nepresvedčíš o opaku, lebo viem, rozumieš? Lebo viem historicky, čo urobili. Viem historicky, čo urobili. Čo keby ste sa išli spýtať potomkov
Hej, rodinných príslušníkov, napríklad tých detí vystrieľaných v Boloni. Čo je na to? Hej, prečo? Prečo to neurobíte? Prečo mi budeš vysvetľovať, že čo, kde, ako, prečo? Hej? To isté vojska OSN. Treba sa ísť pozrieť do Afriky, spýtať sa, čo tam narobili. A to nie sú konšpirácie, to nie sú informácie. Toto je, ja som napríklad, ja som toto zverejňoval asi pred 4-5 rokmi, všetky tie svinstvá, tie zločiny, čo porobili vojska OSN v Afrike, boli na stránkach OSN. Rozumieš? Ja som to stadiaľ vytiahol, nie z nejakého pochybného webu. Hej. Takže na čo, nech mi niekto vysvetlí, na čo musí mimovládka teda dostávať moje peniaze, aby mňa presvedčila o niečom, o čom vie veľmi dobre, že ma presvedčiť nevie. No, treba kostičku dať svojim verným, ale to je taká spojitosť medzi Matovičom a aj Naďom a Korčokom. Oni nerobia pre ľudí. Matovič to robí pre vlastnú popularitu, veď sme mali možnosť počuť, ako sa vyjadruje o zavíjajúcich psoch za ohradou. Asi chce byť za pekných niekde v Žehre alebo niekde inde, kde mal dosť hlasov, alebo chce byť pekný pred niektorými, ktorí sú takí jednoduchejší samozrejme. No a Jaroslav Naď chce byť pekný nie pred Slovákmi, ale pred svojimi páničkami, či už je to v sídle Severoatlantickej aliancie alebo priamo v okolí Bieleho domu. Oni nerobia pre ľudí a nikdy ani robiť pre ľudí nechceli. A o tom to je. Najprv Matovič pouráža všetkých. Najprv ich pochváli, potom ich pouráža všetkých Slovákov a potom ešte neskôr, alebo to bolo skôr, sa vyjadrí v Rádiu Express, že štekajúce psy, kde si za hranicou. Toto je premiér Slovenskej republiky. Toto sú ľudia, ktorí vám tvrdia, že chcú pracovať pre vás, ale výsledky od nástupu vlády Igora Matoviča nevidíme. A dúfam, že drvivá väčšina tých, ktorí dali hlas Igorovi Matovičovi, už dávno vystriezvela. A o tom to je. Dobre, dáme si asi prestávku a potom toho psychiatra si dáme po 11. Nie? Alebo tak, hej, nie? To si môžeme dať po 11. A o malú chvíľku už teda Roman Michielko, už som mu písal, že zhruba 10.25, takže už je pripravený. Vy samozrejme môžete byť pripravení. Tiež teraz si všetci odbehneme, či už na cigaretu alebo na záchod, a o chvíľku Roman Michielko, politolog, spisovateľ a publicista. Rádio Infovojna. Tak uplynuli 2 týždne a opäť v dopoludni na Infovojne Roman Michielko, politolog, spisovateľ a publicista. Roman, pekné dobré ráno. Takisto, pekne dobré ráno tebe aj poslucháčom. Skôr, a ja to žijem. Áno, aj, aj Norbert žije. Samozrejme aj Norovi, jasne. Ale ja som teda chcel ťa Noro osloviť v tejto chvíli, pretože prvé slovo a možnosť otázky budeš mať ty, lebo ty si sa chcel Romana niečo zásadné opýtať. No nie zásadné, len som zvedavý, alebo tak už ide teplo, aj keď dnes asi nie až tak, ale už ide teplo a Matelko nám teda, pán veľkomožný, umožnil, aby sme teda mohli a iné veci. A teraz nechcem, aby to vyznelo, že som alkoholik alebo niečo, ale Roman, kedy pôjdeme so Šantom na pivo? Neviem, no. Tak uvidíme. Není to celkom môj kamarád, ale však čo už. Akože ja som si myslel, že je. Ja myslel som si, že ma predstaviť, že pôjdeme na pivo. Oh, Bože. Ja som len v podstate, keď som vyberal tú hrôzu, tak sa mi pôvodne zdal najmenej zlý. A potom mi ľudia povedali, že možno ten Žilinčík z tej partie, ale keďže som vedel, že on pôjde na špeciálneho prokurátora, tak asi nie je v hre. No a teraz sa mi zdá, že to sa tlačí istý nemenovaný pán, ktorý je na to najmenej kompetentný a morálne absolútne akože výsmech. Takže bude treba zviesť tento boj. No ale uvidíme, no, ako to nakoniec dopadne. No. Aby sa nerobilo len veľké halo okolo Lipšica, nakoniec tam skončí buď Špírko, alebo teda kamarát Šanta. Lebo Šanta, hej. Ja som videl strašne veľa fotiek, kde si hrkútajú ako dve také holubičky Lipšic so Šantom. Asi som... Uh-huh. No lebo boli v spore. Jeden bol prokurátor, to bol advokát z tých oných. Takže akože takto. Na rozdiel od neho nebol nikdy politicky angažovaný, stranický, hej, a nemá za sebou trestný čin a zatiaľ som nevedel o tom, akože ja teda, Kočner pre mňa není pozitívna osoba, takže keď mu ide po krku, ja som to bral fajn.
Druhá vec je, že samozrejme nie náhodou je tam, kde je a určite to nie je ideálny kandidát, ale keď som si zobral, Špirko je čistý blázon, to je akože fakt až porucha ten, aj Nižňanská vravala, že všetky, či Žitňanská, všetky možné pravidlá dal, porušil, pošliapal, zničil, ritelezil s Alskárom. V podstate to je možno tí, čo majú lepšiu pamäť, bol taký jeden absurdný prokurátor Serbín s ťažkou psychiatrickou diagnózou, ale použili ho na špinavú robotu v tých rôznych lexovských kauzách, lebo nikto nechcel do tej špiny ísť. No tak Špirko je úplne že zlé. A Šanta, ako tiež to nie je žiadna skláva, keby bolo, že vybra si ideálneho, určite by to nebol, ale z toho, čo sa nabízi, tak v podstate nemal politické angažma na rozdiel od Žilinku, ktorý bol štátny tajomník, tak iba vylučovacou metodou som išiel. Dobre, ale nie, ja zase sa... Najmenej, no. Nechcem teda vyznieť ako konšpirátor, ale ja si myslím osobne, skoro som o tom presvedčený, že okrem Špírka, Lipšica a Šantu sú aj iní prokurátori na Slovensku, z čoho by sa dalo vybrať. Určite, len tí nie sú v hľadačíku, o nich sa nehovorí. Ako, hovorí sa o piatich ľuďach. Keď človek nemá politickú podporu, tak nemôže prejsť cez politický orgán, ako je Národná rada. To znamená, nepochybujeme o tom, že tu sú desiatky kvalitnejších, schopnejších, vyrovnanejších a kompetentnejších, ale tí nemajú politickú podporu. Politickú podporu si zháňa nejaká peťka. Hej? A niekto z tej peťky bude, lebo však zase nebudeme naivní. Nikdy to nie je tak, že najlepší idú, ale tí, čo majú najväčšiu politickú podporu a v tejto vláde to prati 10-krát. Čiže ty môžeš vyberať z nejakého okruhu, ktorí sa obšmietajú okolo politikov a lobujú, aby si ich osvojili. Takže môžem ja hovoriť o nejakom, že poznám na okresnej prokurátora alebo krajskej takého a takého schopného prokurátora, ale keď nemá podporu, tak je mu to na nič. Ale taký Daniel Lipšic podporu má, zdá sa, lebo aj ten zákon sa ako keby vytváral len kvôli nemu. Ano. Hovorí sa o zákone Lex Lipšic. Dokonca si to všimol aj Denník N. Počúvaj ma sem. Výhovorka, že zákon ešte nie je zmenený, tak nie je čo priznávať, je slabá, pretože kuloáre na Lipšicovi pracujú. A nesľuboval tu náhodou niekto transparentný a otvorený výber? Aj tebe sa zdá, že všetko okolo tohto zákona o voľbe generálneho prokurátora sa točí najmä okolo osoby Daniela Lipšica? A čo by to mohlo potom pre nás znamenať? No áno, znamenalo by to brutálne a bezprecedentné polamanie všetkých možných právnych vecí, možno aj prelomenie ústavy, prelomenie viacerých zákonov. Ale chcem zdôrazniť jednu vec, ktorú si možno bežní ľudia nevšimli alebo tam nerozlišujú. Včera išiel do parlamentu, ale nie vládny návrh zákona, ale poslanecký. To znamená, Kolíková dala od toho ruky preč a v podstate štvorica poslancov za Žaluďov, teda Šeliga, potom tento šéf ústavoprávneho výboru, no skrátka štyria poslanci za štyroch poslaneckých klubov to podpísali, čo znamená, že ministerstvo sa od toho dištancuje, Kolíková ho nechce. Kolíková ho nechce, ale nemá za sebou celý klub, lebo Žitňanská to bola pravá ruka Lipšica, tak to je jasné, že za ním bola jeho podpredsednička, bola podpredsednička KDH, kedy tam vytiahol, takže tá aj z tých osobných väzieb. No a Šanta zrejme niečo, nie Šanta, Šeliga má zrejme niečo sľúbené, lebo totálne otočil. No počkaj, niečo, ja by som aj vedel, že čo. Údajne sa dal dokopy zo Žitňanskou. O čom rozprávate? Ja tyto... Ale tak bola jedna fotka. Topky to vytiahli. Tejto... Neviem, či to bude druhá dvojica. Videl som tú fotečku, akože Žitňanská na svoj vek ešte zachovala, ale tých, ja neviem, 13 alebo 15 rokov, lebo však ona má už hlboko po 40-ke, kdežto tento ešte nemá ani 30, tak zaujímavá dvojica by to bola, ale však dobre. No a... Bavíte sa o Jane Žitňanskej, dúfam, nie? O Jane. Lebo to druhé by som ti hneď vyvrátil, že to nemôže byť pravda. Nie, Jana Žitňanská, samozrejme, však sú, obaja sú podpredsedovia za ľudí. No, takže... V podstate uvidíme, ako to prejde. Ja som aj teraz písal, že zase nie všetko im vyzeralo, vychádza.
Kolíková vracia úder, stopla v podstate Klimenta na šéfa najvyššieho súdu. Práve dneska Šikuta bol menovaný prezidentkou. Ani prezidentka ho nemusí. Prezidentka bola vždycky veľmi opatrná v všetkých svojich vyjadreniach, ale v prípade Lipšica bola až prekvapivo otvorená a prekvapivo kritická, čiže tiež nie. Na druhej strane veľmi, veľmi nepredpokladám, že keby ho zvolil parlament, že by išla cestou Gašparoviča kontra Čentejš. Vtedy Gašparovič dal 10-stranové odôvodnenie, prečo Čentejša nevymenuje. Na Lipšica by bolo na 1000 strán. To akože by nebol problém. Tam stačí rešer z novín, ale obávam sa, že aj keď sa je to nelúbi, že nebude mať tú silu stopnúť. Tešíme sa veľmi na to. Keď už sme pri Šeligovi a pri ľuďoch, žaluďoch, Andrej Kiska furt sa nám neobjavil na verejnosti. Už sa začína hovoriť o voľbe nového predsedu. Veroničenka by chcela byť predsedničkou, ale že vraj nemá podporu v strane. No a ďalším do partie by mal byť práve Šeliga ako predseda strany, ktorý ešte pred dvomi rokmi vykrikoval, oveľa neskôr vykrikoval, že on je apolitický a nadstranický. Hej, a zrazu vidíš, aj hľaho, už by aj predsedom strany by chcel byť. Áno, Andrej 30 rokov ešte nemá. No tie sa tam, že v podstate neexistuje väčšia frustrácia, ako zažil Kiska. On sa videl ako premiér. V najhoršie, čo si pripúšťal, predseda parlamentu a skončilo to absolútnym debaklom. A ešte tak týždeň a bol by úplne mimo parlament. No a tým pádom vlastne vymyslel legendu, že má zdravotné problémy a nebude v takom nedôstojnom postavení. On by rád Veroničku tam udržal, lenže naša bábko herečka jednoducho, nikto ju nemá rád. No, tak čo už, ako majú plné zuby aj v klube, aj v strane a bez jeho autority to nedá. No a tak teraz chceli dať nejaký pol rok, nech si tam kúpi ľudí, nech si porozdáva funkcie a zaviaže si ich, aby ju dali, ale nie je celkom isté. Tam sa ukazuje aj pri tých debatách, že ona je teda menej inteligentná, ona je príšerne afektovaná a skrátka ten typ spôsob, akým vystupuje a podobne, ako jej moc nepridáva. Takže počkaj, menej inteligentná ako čo? Ako by sa očakávalo. Dobre si sa vynašiel. Ako by sa očakávalo. Takže nie je populárna v strane, nelúbia ju tam. To znamená, že by keby aj podstúpila, že teda by kandidovala a nezvolili by ju. Je tu tá možnosť sa vrátiť k Igorovi? To asi nie, to už pochybujem, ako tam už občas totiž, ak existuje niekto, kto vie občas Igorkovi protirečiť a robiť problémy, tak je to Za ľudí a Saska. Bolo viacero hlasovaní, kde v podstate aj Veronička išla proti nemu, zhodou okolností hlasovala proti tým uzáverom na Veľkú noc a bolo tých hlasovaní viacej a pravdu povediac, kto sa takej perly zbaví, tak už ho naspäť nechce. Takže myslím si, že oddych bol na oboch stranách. Chvíľku to aj štvalo, keď ešte si neveril celkom Igor, ale bez nej to dal akože úplne že v pohode. Keď mal 5%, tak si myslel v preferenciách, že možno by ju potreboval. Teraz už veľmi dobre pochopil, že také niečo by mu skôr zrážalo preferencie, ako dávalo návrh. Takže toto asi nehrozí. Nevrie to len úža ľuďov, ale ani dokonca maďarské strany, či už SMK, alebo Most Híd nemajú vedenie, zatiaľ teda neboli s nimi. Tam na chvíľku obratíme pozornosť. Už sa dohodli na nejakom spájaní, alebo na nejakom lídrovi, alebo čo sa deje na tejto strane politického spektra? No tam treba si uvedomiť, že majú jeden trend, ktorý je pre nich veľmi nemilý. A ten trend je taký, že kým v najlepších časoch mali 12% voličov, teda oni mali 10% občanov, ale keďže Maďari chodili s väčšou disciplínou voliť, tak mali okolo 12-12,5, to bol max. Teraz sa ukázalo, že maďarské strany obe volí cca 6-6,5 do 7%. Čiže bez toho, aby sa oni spojili, tak sú absolútne bez šanci. Takže teraz samozrejme staré štruktúry typu Bugár a podobne musia odísť a hľadajú sa nejaký ako nová generácia, lebo buď sa zmieria s tým, že ostanú lokálnou a regionálnou stranou, to znamená,
tých 10 rokov prežilo SMK bez nejakej väčšej újmy na juhu Slovenskom a primátorov Dunajskej stredy a všelijakých ďalších miest a má župných poslancov a podobne, má vicežupana, ale to je tak koniec, to je strop. Hej? A keď chcú byť do slovenskej politiky, iná šanca ako zjednotiť sa nie je. No a teraz sa zrejme hľadá nejaká prieniková osoba, ktorá by nikomu nevadila. Teraz nejde o to, že kto je najlepšie, ale kto najmenej vadí. No ale keď bude jedna strana, to je potom úplne jedno. Tých 6,5-7% maďarských voličov bude voliť. Oni teda, hovorím, na tých regiónoch sú silní, tam tých starostov aj primátorov majú. No ale to je, hovorím, bez toho, aby sa dohodli, tak skončili na slovenskej, na celoslovenskej úrovni. A poďme sa pozrieť do Smeru, lebo tamto vrie, tiež by sa tam išli teda byť medzi sebou Fico s Pellegrinim. Pellegrini naznačil niekoľkokrát, že ak by teda prišlo k tomu, že by nebol zvolený, že odíde, ale veď si pamätáme časy, keď sa šuškalo pred voľbami, že by mal odísť do Druckerovej strany. Nakoniec sa tak nestalo. Poslanec Podmanický označil teda Pellegriniho, že teda to je liberál, že on nie je lavičiar. Čiže to liberálne krídlo. A ty, samozrejme, my sme to už rozoberali na začiatku, ale ty máš aj tie zákulisné informácie. Čo sa to v Smere deje? Bude rozkol? Bude rozkol. V tejto chvíli to vyzerá tak, že do dvoch, max troch týždňov odíde Pellegrini, samozrejme nie sám. No, otázka je, či príde 8, 10 alebo 12 poslancov s ním. Stalo sa to, že... Počkaj, predpokladáš, že Saková s ním pôjde? Saková určite, áno. Saková, Raši, teraz sa zdá dokonca úplne, že najnovšia informácia, ktorá bola v istom zmysle značne prekvapivá, už aj Erik Tomáš chce ísť. Ale. A to už je teda čo povedať. Fú. To už je presne tak. Fú. No, tá situácia je taká, že nebol schopný presadiť s ním na september, lebo v predsedníctve má Fico väčšinu. No a teraz povie, že v podstate on mu tú stranu jednoducho nedá. Ten pokus urobiť nejakú dohodu, že teda Fico, čestný predseda a všetky podpora a Európsky parlament a potom po druhom mandáte Čaputovej skúsi to ešte raz na prezidenta a všelijaké také tie veci okolo toho, tak toto jednoducho neprijal, on sa zasekol. Nie je celkom istá, že má stranu v rukách, ale určite má predsedníctvo v rukách, cez predsedníctvo neprešiel, nemal tú schopnosť, no tak jednoducho si povedal, že hľada už len tú vhodnú zámienku. Mimochodom v tom vyhlásení, ktoré mal Podmanický, bolo jasné povedať, že odchádzam teraz, aby som sa nestal zámienkou, keď potom o pár týždňov odíde Pellegrini, že kvôli mne, hej, tak toto bola veľmi silná vec, neviem, či si to ľudia zaregistrovali alebo nie, ale takáto vetička bola a nebola tam náhodná. Čiže to je viac menej hotová vec. Samozrejme, teoreticky sa môže niečo stať, ale dnes je situácia taká, že predpokladám, že do konca júna Pellegrini a partička jeho odíde. No a potom ostane teda Fico sám, ale Fico s takými tými dôchodcami typu Vážny, Fajč a podobne, čiže tá strana bude veľmi, veľmi problematická. Samozrejme, asi tam ostane Blaha, lebo však ten jediný, ale všetci ostatní, Žiga a podobne, takmer všetci podpredsedovia, nie som si celkom istý Blanárom, lebo ten sa prejavil ako esenciálny oportunista, že pani redaktorka, ja budem voliť toho, kto bude mať väčšinu. No, tak ten asi... Má svoj jasný názor, čo? Takže toto si myslím, že môžeme očakávať. Tam je aj troška skreslená optika, že poslanecký klub neodráža celkom názory v strane, pretože v poslaneckom klube je veľa ťažko prestarnutých poslancov, ktorí už nemajú záujem na zmene, oni už majú konečnú. Otázka je, že keď takýto vykrvácaný Smer ostane, kde tie, povedzme, že mediálne známe a málo polarizujúce postavy odídu a ostane len toxický Smer s Ficom, tak ktorého budú dobiehať kauzy, lebo to asi bude, tak je celkom možné, že fakt nakoniec skončí Fico podobne ako Mečiar. Čo vravíš na to, že Taraba si dovolil obviniť studnicu pravdy Mazureka, že klame?
Tak, možno tiež na to také čakal. Tam sa ukázalo, čítal, včera som bol v relácii, kde teda čas jeho vystúpenia v Kultúrblogu, takže spôsob, akým si on predstavuje nezávislosť poslancov je veľmi divoká. Chrli tam ako guľomet. No, je jasné, že Taraba a Mazurek sú troška iné intelektuálne váhy. A ja si myslím, že vlastne to je taká dobrá zámienka, prečo asi Taraba a tí dvaja kufovci odídu skôr alebo neskôr. Ja si myslím, že oni sú už tak na odchode. Teoreticky to môže zastaviť Kotleba, keby chytil za uši Mazureka a vyšticoval ho a povedal, že nebudeš takto ďalej, že potrebujeme každého poslanca. A to sa nestane. To sa nestane toto. To sa nestane, ty poznáš vnútorné pomery, kde sa nosí lepké. Takže Mazurek je pustený z reťaze a šteka a tým pádom dovolím si povedať, že v historicky krátkom čase príde klub, kde sa nosí troch poslancov. A tu sme sa už dotkli aj Kotlebovcov. Ešte som sa chcel opýtať na Progresívne Slovensko. Truban ohlásil napriek tomu, že povedal, že odstupuje, lebo ten výsledok, neviem čo, a že teda bude protikandidát Biháriu, ktorá sa chce vrátiť k hodnotám a že treba takúto stranu. Veď koniec koncov aj s Veroničkou sa Michal Truban stretol pravdepodobne. Ja neviem, mne to tak vychádza, že bude štátny tajomník na tom novom ministerstve. Takže sa chcem opýtať, že ako to bude s progresívcami, lebo ty sa si ťažko lížurani. Tam sú ešte iné veci, to ešte poviem takú pikošku na záver, ale každý s elementárnou mierou súdnosti vedia, že Biháriová je istota zániku a Truban sa teda reaktivoval, lebo zrejme mu hovoria stranici, že pre Boha, však akože daj šancu tej strane, však nepúšť to do rúk. Šeliga sa stretol s Hipšom, čo je nový predseda Spolu, z hodov okolností taký hipster zo Zaježovej. Inak sympatický človek, ale s nulovým výtlakom. Aj ako tam má nejaké tie školské záležitosti, človek, ktorého takmer nikto nepozná. No, tak oni majú teraz jedinú šancu. Keďže Za ľudí má 3%, 3,5%, vedia, že v podstate záverečná. Jediná vec, ktorá by teoreticky mohla zachrániť, je ten nerealizovaný projekt trojkoalície, ale nie koalície, ale volebnej strany, tak ako išli Olano alebo kdekto. To znamená, že sa urobí nejaký blok zo progresívcov Spolu a Za ľudí a tí Spolu, všetky tri, možno dajú 5%. Akože to je asi jediná šanca. No a preto zrejme teraz hovoria o nejakej spoločnej volebnej strane alebo nejak takým, že aspoň dvaja, traja z každej sa dostanú do toho parlamentu, lebo kebyže išli do sami, tak sú definitívne pochovaní. No a tá pikoška je taká, že z dobre informovaných zdrojov Štefunko, veľký to ľavičiar, deviatka na SDA, vydavateľ Slova a podobne, takže tento káder vyzval alebo teda rokoval s Pelem a teda pokúsil sa ho presvedčiť, aby išiel na čelo PSK. Alebo teda aspoň, aby išiel do PSK, čo hlboko nepredpokladám. Takže v podstate, keď Pele pôjde, tak vlastnou cestou. A určite nepôjde na čelo ani ako volebný líder dobrej voľby, lebo on osobne je jeden z mála ľudí, ktorý má relatívne korektné vzťahy s Drukým, ale Saková ho neznáša a ľudia z najbližšieho okolia majú veľký, veľký problém s Drukerom, takže kvôli tomu je toto spojenie nerealistické. To vážne Štefunka napadlo, že Pellegrini ho pretiahnu. Áno, áno. Ako, samozrejme, nešlo to verejné, nebolo tieto stretnutie, ale mám to z dobre informovaných zdrojov, že túto ponuku Štefunko dal. Pellegrini je dosť inteligentný na to a prišiel na to, že napriek tomu, že je slnečkár, keď to bude schovávať na verejnosti, tak bude mať oveľa väčšiu šancu ako títo bolševici. Takže neurobí to podľa mňa tiež. Hej, a ďalšia vec je, že to vôbec Štefunka napadlo. Hej. Oni veľkí bojovníci za novú slušnú politiku, ktorej veľkým nepriateľom bol Smer, tak predsedu vlády za Smer ide Štefunku ťahať do strany. To neznačí o jeho veľkej politickej tejto... Ne, ja by som... Slováci majú takú peknú také príslovie, že topiaci sa aj slámky chytá. Tak toto je presne to. Topiaci sa aj slámky chytil, ale samozrejme na tú slámku nebolo reagované. Je jasné, že z rôznych príčin pôjde Pellegrini do vlastnej strany. Už len kvôli tomu, že predstava, že nepôjde sám, hej. A nejaká Saková, Raši, Žiga, Tomáš sa nebudú predsa riediť v nejakých
s nejakými poliačikmi a podobnými týpkami Biháriovými. Čiže toto by bola ponuka iba pre Pellegriniho a Pellegrini nebude predsa ako nejaký prívesok k niečomu, čo už funguje, ale keď, tak si buduje štruktúry sám a on sám si trúfa na tých 10-12. Akože hviezda to nebude, ale myslím si, že dá o dosť viac než Fico a Fico nakoniec možno bude rád, ak dá 5. Tak som si predstavil, vieš, mám takú bohatú predstavivosť, tlačovku, kde stojí Biháriová, Truban a Erik Tomáš a spoločne za niečo sa bijú. To už je surrealistický motív. Napadne ti všeličo, keď toto počúvaš. Hej, už sme ne, z tohto prosať nebude. Z tohto prosať. Keď už sme pri tých topiacich sa, tak ešte tam mám jedného kandidáta KDH, tam sa teda bude voliť nový predseda. Ale s tým KDH to nevyzerá, Boh vie, ako po tých voľbách. S tým KDH to nevyzerá. Majerský mal veľký rozhovor v Postoji a troška si tak posypal hlavu, sice priznal, že keď robil tie šialené eskapády Lina, takže nemal tú silu nejak ho zastaviť na tých orgánoch strany a podobne, ale teda pomenoval, že najväčšia chyba bola, že nepustili KAU, že ignorovali 40 000 hlasov, ktoré dali v eurovoľbách a že kľudne im mohli dať 4 mandáty, teda 4 kandidátov a teda toto ich pochovalo a teraz samozrejme rozvíja tú tézu, že on bude teda integrovať tie kresťanské sily a otvorená obývačka a že teda môžu sa vrátiť Kresťanská únia a možno teoreticky aj KDŽP, ale tam je otázka, že prečo by Vašečka s týmto išli do KDH, keď sú oni neistí. Hej? Tam síce budú držať hubu a krok, ale však na to sú zvyknutí. A tým pádom ako ísť do neistého boja alebo neistej tejto navyše. Majerský je taký derivát Figeľa, človek síce ako relatívne slušný oproti Hlinovi, ale nevýrazný, bez chuti a zápachu, v podstate nudný, takže neviem, či tento človek dá tých 5%, či to vytlačí. No a pokúsi sa niečo, počul som, že znova aj teda Hlina zvažuje, ale tak to už by bolo úplne absurdné a teda rozhodne teraz už nie je favorit. V podstate tam by bola ideálna fúzia hyperaktívneho Hlinu, ktorý ale by bol brzdený v excesoch, hej, ten pakt s diablom, s liberálmi, to im veľmi pustilo žilou, plus rozbijanie kotlebových mítingov a plno hlúpých neuvážeností. Oni z eurovolieb z 8% padli na 4,65%, tak a to bolo jednoznačne na vrub veľmi, veľmi zlej stratégii a veľmi choremu. Oni sa prebíjali s progresívcami, kto je viac antikotlebovský, tak toto určite neimponovalo štandardnému voličovi KDH. Miera také agresivity a podobne, to je pre nich mimo. Čiže fúzia hyperaktívneho a kontrolovaného Hlinu s umierneným, nevýrazným, ale predsa len ako tak normálnym Majerským by možno dala tých 5%, no ale keďže nevedeli ukočírovať Hlinu, tak je to pase a samozrejme teraz má minimálnu šancu urobiť comeback Hlina a znova sa dostať, aj keď nejakí ľudia ho žiadajú, myslím, že vysokým favoritom je Majerský, ale veľa by som tomu nedával. No, a keď sme už pri tých, keď už ideme takto postupne dole, ešte ma zaujímajú dve strany, pretože o Daňkovi sa tiež nič nehovorí, o Kapitáňovi. Áno. Ako je to zo SNS? A čo je s Vlasťou? No, najprv teda SNS. Mal som rôzne informácie. Tá najzásadnejšia bola, že po kauze dobytkára Slavy Kapitál, ktorá je veľmi úzko nasesaná na vedenie strany a ktorá má známe to kauzy, vieme, kde je dneska Kvietik a podobne, tak mu priháralo. Isté tie eskapády nešli bez jeho vedomia. On si dokonca, ako znak nejakého záblesku súdnosti, dokonca prerušil členstvo v SNS, čiže na teraz kandidovať nebude. Z mojich informácií je tak, že sú traja kandidáti, 3+1, že teda bývalý poslanec Baláš z Banskej Bystrice by do toho išiel, potom teda Tibor Bernaťák a tam sú ešte rôzne verzie, že tak vieme, že to je jeho kandidát, teda Dankov a teoreticky je, že možno to na rok zobere a potom mu to pustí. No potom je, akože smejem sa, dobre, Lukáš Machala by veľce rád,
No a hovorí sa aj o tom, že teda Slotov syn by rád si vrátil alebo zobral SNS-ku. S tým, že teda má napojené na kmotrika, kde čo. Takže toto je dneska SNS. No a teda nič dobre z toho nejde. Hej, ako tam, tam nie do čom. No a tak v tomto ja nedávam veľkú šancu. Ja som im hovoril, že urobte otvorené primárky, hľadajte aj mimo stranický štruktúr, lebo žiaden prirodzený korony princ tam nie je. Ale tak z tejto ponuky jedno horšie ako druhé. Ako Bernatek by bol akože normálny človek, príčetný, súdny, ale on nemá na to, aby to vytlačil nad 5%. Jeho preferenčáky boli slabé. Predtým sa ešte rozmýšľalo o takých dvoch kandidátoch ako Elo Rafaj, akože taký vnútorný dizident, no len vybuchol vo voľbách a jeho era je už pase. A teoreticky mysleli aj na Tibora Mikuša, trojnásobného župana, ale ten takisto veľmi biedne skončil vo voľbách, takže najvyššie má 68 rokov, tak to je na začiatok druhej kariéry asi troška, troška pase. Takže zrejme z troch, štyroch budú. Ja do istej miery sa troška obávam, že by to nakoniec možno aj ten Slotov syn mohol dať, ale neviem. No. Chlastá. A každopádne... Chlastá. Aké sa financie by boli, kontakty na oligarchov takisto, ak Kmotrik povie, že tá trojka je k dispozícii, neviem. Ale to sú informácie, ktoré mám a ešte mám samozrejme nejaké ďalšie, že kde kto by ešte chcel byť, ale o týchto troch plus jedna sa tak nejak viacej hovorí. Respektíve Machalu tiež pokladám za absolútneho outsidera. To akože je len, že ambície sú podstatne väčšie ako schopnosti, čo sa často stáva, ale verím, že ten filter volebný ho zastaví. Mm-hmm. Inak poďme. Adrian, iba k tomu, ty no, sa pýtal, či chlastá. Ja neviem, či chlastá, ale jedno isté. Ak nechlastá, Slováci ho voliť nebudú. Myslíš, mladý Slota? Hej. To neviem. On má dvoch synov, jeden je tak po mame, druhý po otcovi a tento je vraj po mame. No tak neviem, ako to bude. No a potom veľmi krátka vec vlasti. Od 28. februára som nemal jediný telefonát z vedenia strany, takže neviem. Vieme, že sú tam v podstate nejaké dlhy. Nemám informácie. Stretám sa s ľuďmi z nižších stupňov a diskutujeme tak nezáväzne, ale tam skutočne nevidím. V podstate možné riešenia sú také, že veritelia preklasifikujú pôžičky na dary a potom môže fungovať ďalej strana, no alebo ich nepreklasifikujú a skončí. Takže asi tak. No, no a poďme teraz k opatreniam vládnym, ktorými nás ovlažili páni z vládnej koalície. Ja som si tu vypísal teraz to uvoľňovanie. Na koncerte či svadbe sú povinné rúška. Môže tam byť najviac 100 ľudí a musia dodržiavať dvojmetrové rozostupy. Výnimkou sú len ľudia z jednej domácnosti a partneri, ktorí môžu stať vedľa seba. A ešte v reštaurácii. No to je čisté kocúrko. Ja som si myslel, inak že počkaj, toto, ty si mi to včera posielal, že to je hrozná vec. Na druhej strane si zober, že pokiaľ toto opatrenie bude platiť, tak mnoho škaredých žien sa dokáže vydať. No, to tiež pravda. Dokonca v reštike môžu za stolom sedieť aj viac ako dvaja ľudia. Ak dvojčlenné skupiny dodržia medzi sebou dvojmetrové rozostupy, v kinách budú povinné rúška a tak ďalej a tak ďalej. A Úrad verejného zdravotníctva upresňuje, ako sa od stredy mení nosenie rúšok. Na verejnosti nebudú musieť nosiť rúško osoby nežijúce v jednej domácnosti, ktoré sa od seba... A tak ďalej, to sme už preberali včera. Ale napísal mi mail poslucháč, chvíľku strpenia, pretože je to fakt zaujímavé a som zvedavý, aký máš na to názor. Vážený, ak by vás nejaký príslušník policajného zboru, predstaviteľ regionálneho úradu verejného zdravotníctva či iný príslušný orgán verejnej moci chcel sankcionovať za to, že neplníte niektoré z opatrení úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky nariadené v dôsledku hromadného výskytu nákazy COVID-19, spýtajte sa daného predstaviteľa orgánu verejnej moci, kedy nadobudlo rozhodnutie o nariadení daného opatrenia právoplatnosť. Garantujem vám, že vám o tom nebude vedieť povedať nič, nakoľko Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky pri nariadovaní týchto opatrení už dávno rezignoval na zákon a namiesto toho, aby ich nariadoval riadnymi rozhodnutiami správneho orgánu, nariaduje ich len aktom, ktorý nazýva proste len opatrenie. No predstavte si, že by vás súd v trestnom konaní odsúdil nie rozsudkom, ale aktom, ktorý by asi nazval proste odsúdenie. A keďže by to bolo len odsúdenie, nemali by ste nárok na podanie odvolania. Absurdita, ktorá nemá oporu v absolútne ničom. Ono spôsob, akým Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky v poslednej dobe
znižuje svoje opatrenia, má v skutočnosti za následok to, že tieto správne akty v dôsledku absencie poučenia o možnosti podať proti nim riadny opravný prostriedok môžu nadobudnúť právoplatnosť najneskôr po 3 mesiacoch od dňa ich oznámenia. Takto totiž zákon sankcionuje nedostatky v poučení, ktoré rozhodnutie správneho orgánu musí obsahovať, paragraf teda 54 odsek 3 správneho poriadku. A za deň oznámenia týchto správnych aktov ich adresátom, teda nám všetkým, sa mimochodom považuje až 15. deň od vyvesenia ich písomného vyhotovenia na úradnej tabuli. Teda po správnosti to musí byť najprv 15 dní vyvesené a účinnosť to môže nadobudnúť až právoplatnosťou, prípadne vylúčením odkladného účinku. Vasil z Nitry píše, čiže mám tomu rozumieť tak, chlapec nevzdelaný, tichý, že táto vláda je absolútne nekompetentná, nevie, čo má robiť a v podstate si v tejto chvíli môžem dať rúško z úst dole a každý mi môže fúkať kockový cukor na chrbát, pretože jednoducho to nemá oporu v zákone. Tieto opatrenia... Celkom jednoznačné, v Čechách bol aj známy judikát súdu, kde takisto nariadenie vlády dali, že v podstate nemajú právnu normu, teda normu zákona, a vlastne tie opatrenia boli zrušené. Možno by ľudia ako písateľ mohli urobiť také niečo, že by to napadli na súde a museli by ísť minimálne v skrátenom legislatívnom konaní takéto veci robiť. Toto, čo sa robí, je absolútne bezprávie a len nejaká, ja neviem, tupá poslušnosť Slovákov spôsobuje, že im to prechádza. Myslím si, že troška sebavedomejší národ by voči týmto absurditám dávno vystúpil. Takže je tu možno aj priestor na Judit Lašákovú alebo na tohto písateľa, nech niečo urobia. Tam to bolo jasne ocitované. Spôsob, akým sa obmedzuje osobné slobody nejakým uznesením nejakého pofiderného orgánu, je v hrubom rozpore s právnym systémom. Preto som hovoril, žiadne pokuty neplatte, nech vás zoberú na súd. Nech vás zoberú na súd a nech tam vám dokážu, že to urobili tak správne. Pri trocha lepšom právnikovi by to museli vyhrať. No. A ešte jedna vec, ktorá určite zaujíma poslucháčov, tvoj názor na to, čo sa momentálne deje na súde. Teda súdi sa Marian Kočner a Žužová ako objednávatelia vraždy. Čítalo sa včera z Trémy. Naozaj veľmi zaujímavé počúvanie. Pán Lipšic teda si povyberal hrozienka z tej Trémy a vymyslel si nejakú konšpiráciu, že určite si oznamovali vraždu a tak ďalej, čo obidvaja s prehľadom vyvrátili. Ale v našich médiách samozrejme tie ich vyjadrenia, respektíve vysvetlenia tej Trémy, ako si nezazneli. Ako sa pozeráš na tento súdny proces ty? Ešte, ja samozrejme nemám ani zďaleka celý súdny spis. Ja by som teda za Kočnera ruku do ohňa nedal, takže je to také procesné alebo mediálne, je odsúdený Kočner už dopredu. Má síce svojich právnikov. Je to veľmi sledovaný proces a všetci sudcovia a zúčastnení sú pod obrovským verejným tlakom. Používajú sa absolútne unfair metódy, akože tajné korešpondencie sa púšťajú a zneužívajú sa politicky. Ale zase na druhej strane ja si pripúšťam, že v nejakom náhlom skrate a v absolútne zle vyhodnotenej situácii mohol Kočner urobiť asi najhoršie životné rozhodnutie, aké urobil. Takže akože v tomto títo, ktorí ho súdia, nie sú sympatickí, Lipšic a podobne, už vôbec nie. Ten súdny proces je pod drobnohľadom verejnosti, čím je obrovským spôsobom ovplyvňovaný, alebo je obrovský tlak na sudcov a byť nezávislý je takmer nemožné. Na druhej strane, no tak ako pre mňa už Kočner klady hrdina nebude, takže ťažko povedať. No. Asi teda dostane 25 a viac. Tie zmenky boli takisto odsúdené. A pre mňa je troška iná vec, paradoxná, že Rusko chodí pri dôvodnom podozrení z objednávky vraždy s náramkom na nohe a Vásky, nech si ono myslíme čokoľvek, tak v podstate je šikanovaný vo väzení za nejaké verbálne útoky. To je podľa mňa absolútna neúmernosť postihu jedného a druhého, čiže ako naša justícia má veľmi chabé teda veci a šialené dvojité metre
a ukazuje sa, že nakoniec verbálny útok je oveľa viac ako, ako dôvodné podozrenie z nájomnej vraždy, takže to, to sú pre mňa absurdity. Čo hovoríš na pani Teleky, ktorá zverejňuje informácie priamo zo spisu, ktoré sa týkajú vraždy Jána Kuciaka a vôbec nekorešpondujú s tým, s tou oficiálnou verziou? Veď ten spis musí mať sudkyňa, musia mať aj všetci ostatní. Ja viem, že to je strašne veľa strán, ale aj tak. No to je zaujímavé. Zrejme Todová má svoje zdroje a Teleky má tiež svoje zdroje. Je fajn, že teda to dáva aj tak a spochybňuje niektoré veci. Ale tu ja skutočne akože nechcem byť arbitér, lebo je to veľmi vec, keď to má neviem koľko, 5, 8, 10 tisíc strán a každý to selektívne púšťa jednu druhú vec. Ukazuje sa, že asi tak, ako mainstreamové médiá vytvárajú obraz o tom kauze, nie je to celkom presné a nie je to celkom, a kde kto iný má za ušami, ale no nič, no však uvidíme, máme tam prvý stupeň, druhý stupeň, najvyšší súd, bude sa o tom doširoka hovoriť, možno napíše. Ja aj vieš Roman, len no. Keď on už je dopredu odsúdený, vieš, tak ako si ja viem, povedal. No mediálne určite, jasné. A aj keby sa poukázalo, že nakoniec to mohlo byť nejak inak, asi médiá by... Neviem, no prvé. Tak tá stopa by mala byť, akože zatiaľ sa zdá, že je to možné, no ale hovorím, tak však má ale dobrých právnikov, má paru, má tohto, tak keby to bolo... keby mali dôkaz, že to bolo nejak inak a vedeli by to dokázať, hej, ako v podstate neexistuje žiadna nejaká racionálna línia. A tá talianska stopa sa ukázala absolútne falošná, hej, ako zjavne Vadalovci v tom prsty nemali a tam nevidím žiadne tieto nejaké tie teórie, že nejakí Rusi prišli alebo čo. V podstate je fakt, že Kuciak písal tvrdo proti Kočnerovi a hlavne začalo sa to ťažko dotýkať jeho biznisu, lebo niektoré uzavreté kauzy typu Donovali a DPHčky a tak ďalej sa znova otvorili a musel ho štvať poriadne, no a tak nemal na ňo nič, pretože v podstate žiadne ťažké kompra na ňo nenašiel, no tak urobil takýto skrát. Ako neviem, no ja toto nechcem byť arbiter, skutočne ako nie som v tom stave, aby som ja dal ruku do ohňa. Zahnal som ťa do úzkých, skrátke povedané. Nie, ale Kočnár pre mňa není ako kladný hrdina, no nech, akože sorry. Ako, takto, jednu vec mal dobrú. Dokázal nastaviť zrkadlo extrémne falošným novinárom a ukázať, čo sú to za hovada, niektoré typu Eňa Kordu a podobne. Myslím, že aj strážcovia demokracie, pseudodemokracie by mali byť pod drobnohľadom, lebo oni sa vstupujú kdekomu do svedomia, tak sami by sa mali tiež troška držať. Takže v tomto bolo fajn. Akože nejaký taký Kočner bez tých toxických vecí, ktoré sa za ním by mal byť, nejaký človek, ktorý bude pranierovať extrémnu falošnosť a pokrytectvo mainstreamových novinárov. Takže toto ako klobúk dolu, toto je vec, ktorú začal, bohužiaľ nedotiahol. Tak kiež by taký akože čistý Kočner alebo Kočner bez takých toxicít, ktoré on mal, sa znova našiel a priebežne a systematicky odhaľoval praktiky mainstreamových novinárov. V tomto je škoda, že ďalej nepokračuje. Norbert? Čo moje? Prestávka je. Nemám, ja som chcel vedieť to, kedy pôjdem na pivo so Šantom, nedozvedel som sa, takže ako ja som úplne irrelevantný dneska. Jasné. Ja len sa tak troška prekvapujem, že človek ako povie, že toto je najmenej škodná a už som kamoš pre niekedy. Čítal som, ja som... Ľudia sú hrozní, ľudia si robia skratky, potom si myslia, že môžeš ich pozvať na pivo so Šantom a takto. Ľudia sú blbí. Hej, blbí sú, ja to viem. Jasné. Takže kamoši nie sme. A dneska sa mi zdá, že Žilinka by bol menšie zlo, ale... Možno ti to niekto vysvetlí zase. No. Tak. Pozdravujem Roman. Poslucháčov. Áno. Roman, my ti veľmi pekne ďakujeme za to, že si našiel čas. Viem, že máš pracovné povinnosti. Ďaká ti, nech ťa Koróňa a Matovič obchádza. Pekný deň ti ešte želám. Dobre, ďakujem za pozvanie, samozrejme pozdravujem vás oboch a poslucháčov a teším sa na nejaké ďalšie stretnutie. Ďakujeme, maj sa pekne. Pôjdeme spolu na pivo. Jasne. To toľko Romanu Michielko, politolog, spisovateľ a publicista. Ak Lipčič dovolí, tak aj Šanta pôjde s nami. Joj.
To by bola partička, to by sme si, to by sme si pošušmali 100%. Poďme si teda zahrať troška. Dáme si prestávku a malú chvíľu sme späť. Rádio Infovojna. A sme v poslednej hodinke dnešného dopoludnia na Infovojne. Norbert, počujeme sa? Čo môj, tu som. Netreba tu ma som, hľadať, som. Nikam som nešiel. Nie. Dáme pána profesora Cyrila Hršla? Hej, dáme, alebo dáme. Dáme. Pán doktor Igor Bukovský si ho pozval do relácie. Tá relácia mala názov Zľahčovači sú dnes pre naše zdravie dôležitý. A práve v tomto rozhovore hovoril aj o tej panike, ktorá sa tu vytvára. Cyril Hošl kedysi aj na dvojke rozhlase CZ vyhlásil, že karanténa mu pripomína brutálny model normalizácie. Aj v tomto rozhovore hovoril o tom, teda, ako ľudia reagujú a v podstate ako ovce, že teda sa dajú nahovoriť na všetko, pokiaľ sú dostatočne vystrašení. Takže si môžeme pustiť niekoľko ukážok z tohto rozhovoru. A myslím si, ten že strach, ten strach ja vnímam, doslova je hmatateľný. Ruka je rýchlejšia než ucho, vieš ako to je. No, ruce sú rýchlejšie než tie myšlenky. Tak už môžem? Môžeš, pravda, že? Okolo mňa, ale napriek tomu a snažím sa komunikovať, prestaňte sa už báť, aspoň teda v tom zmysle neopodstatneného strachu. Ja si naozaj neviem predstaviť, že by moji starí rodičia, povedzme, v apríli 1945 odmietali správy o tom, že vojna už končí, že už bude dobre, že už to máme skoro za sebou. Nie, my ešte chceme byť v zákope, my ešte budeme toto. Je to neuveriteľné, keď pozorujem okolo seba, ako sa ľudia nechcú vzdať toho strachu. Ano, na to jsou dokonce takové zajímavé neurovědní pokusy, které ukazují, že emoce můžeme nahlížet do určité míry jako filtr, který přednostně pouští z toho okolního světa do našeho nitra ty informace, které odpovídají té emoci. To normálně slouží tomu, že ty emoce mají určitou tenacitu a že se musí zase něco změnit, aby se změnila ta emoce. Jinými slovy, když jsem naštvaný, tak mě nikdo nebude říkat, že se mám dobře, protože to by mě naštvalo ještě víc. A v této situaci jsou ti, kdo si našli tu niku těch obav z toho neznáma, sledují ty zprávy, sledují, kolik lidí umřelo a každý, kdo by jim řekl, že jsou na tom lépe, než se obávají, tak by ho ukamenovali, protože jim narušuje tuhletu homeostázu, která ale může být opravdu zavádějící. Čili když je tady koronavirus a ten nás zabíjí, tak nám nikdo nebude říkat, že to není pravda. Je to určitá forma štokholmského syndromu? Je to trošku jiný mechanismus. Forma štokholmského syndromu je, kdyby šlo, já nevím, o terorismus, nebo kdyby šlo o nějakou diktaturu a my jsme s ní začali spolupracovat, tak tam bych to přirovnání viděl. Tady je to spíš skutečně vytvoření určitého kolektivního vědomí, atmosféry, která sama sebe udržuje tím, že likviduje odlišné názory. Je to zřejmě kolektivní jev, na jehož principu jsou založeny leciaké diktatury a ideologicky podmíněné režimy, které pak nepřipouští odchylky a likvidují oponenty zleva, zprava a tím udržují svoji moc. A tady jsme vlastně svědky takové modelové situace, takového celospolečenského pokusu, jak ty diktatury asi vznikaly. My jsme si vždycky kladli otázku, jak mohlo v tak civilizovaném a kulturním národě Beethovena a Johanna Wolfganga Goethe vzniknout něco tak hrůzného, jako byl nacismus a holokaust a podobně. A samozřejmě, že to je otázka věčně obtížná, dodnes si ji kladou v Německu ti filozofové a myslitelé, kteří se snaží s tou v minulosti vyrovnat, ale tady vidíme v malém a naštěstí v mnohem lehčím principy, kterými se tak stává. Prostě když se rozšíří určitý názor jako většinový, tak se začne udržovat tím, že likviduje jakoukoliv diverzitu, jakoukoliv rozmanitost a udržuje svou uniformitu a tím se udržuje v provozu. Tak toľko prvá ukážka.
No, tu len vidieť, ako ľahko sme ovplyvniteľní, ako s nami dokážu manipulovať s masami, stačí nás vystrašiť, stačí nám dať nejaký strach a my sa potom bojíme a ani za toho on jeho sa toho strachu nevieme zbaviť. To isté sme mali možnosť vidieť aj v minulosti, či už to bolo po páde dvojčiek v Spojených štátoch amerických alebo pri ďalších takýchto akciách. Čiže taká ukážka toho, ako veľmi ľahko sme manipulovateľní, ako ľahko si nás tí, ktorí nás potrebujú niekam dostať, nás tam aj dostanú. Či je to strach, môžeme ísť do histórie z imperialistického západu alebo z komunistického východu. Či je to strach pred terorizmom, hej, po roku 2001. Skrátka, ten strach je veľmi, veľmi dôležitý na to, aby sme boli ovládaní. A dokonca ešte radi budeme robiť to, čo nám kážu, pretože je to tak zodpovedné. Ale poďme ďalej. No, ty? Ideme na ďalšie. To pretože už druhýkrát toto spomínate a ja tie pocity a myšlienky mám veľmi podobné v súvislosti s tým, ako plíživo sa môže naozaj do spoločnosti aj medzi slušných ľudí, o ktorých by sme to nikdy nepovedali, dostať taká akceptácia niečoho, čo môže nabrať až nakoniec rozmery diktatúry, akejkoľvek, aj modernej, aj to je jedno. Dá sa spoľahnúť na to teda, že by tento strach spomedzi nás nejako spontánne zmizol? Keď nemáme možnosť na tej spoločenskej úrovni do toho zasiahnuť, zmizne strach tým, že sa ľudia unavia? Že ich prestane baviť sa báť? Ja sa obávam, že ne, na dlouhou dobu ne. Asi ako nezmizel na dlouhou dobu strach z terorizmu a ako nezmizel strach z různých represí v režimu, ve kterém jsme žili. To může zmizet jedině tak, že tady je určitá proporce spoluobčanů, kteří tomu nepodlehnou a jejich hlas takových těch sedmistatečných bude sílit, ať už to jsou disidenti za totalitních režimů, nebo jsou to různí opozičníci v režimech méně totalitních, ale prostě určití oponenti toho stavu, který je a jejíž hlas nesmí být umlčen a kteří dříve nebo později tu strukturu nahlodají, erodujou, tak až se nakonec třeba změní nebo rozvalí. Ale máme drobné analogie z minulosti, nedávné, na kterých si můžeme tyhle ty principy promítnout. Vezměme si, jak vypadal svět před 11. zářím a pádem dvojčat v Americe a jak vypadal potom. Dneska už považují všichni za naprosto samozřejmé, že neprojdou nikde na letišti, aniž by neprošli rámem, filcungem, museli otvírat zavazadla, museli vylejt i ředěný sunárek pro dítě, protože je tam zero tolerance a přesto už žádná dvojčata zaplať pámu dál nepadají, nicméně ten stav do značné míry zůstává a zůstane zřejmě nadlouho. Zrovna tak je to je takový můj oblíbený příklad, vždycky, když někdo říká, že jsou to zbytečné obavy, před 10 lety, kdy byly ty úplně katastrofální záplavy v Čechách, tak se zavedla takzvaná povodňová daň, jako jakási solidární daň na pomoc postiženým povodní. Dneska je 10 let po povodních, už je sucho naopak a nevím, že by tu daň někdo zrušil. Čili všechna tato pro vládu jaksi usnadňující a libá opatření mají velkou tendenci zůstat už navždy, pokud nejsou předmětem pozorné a neustále a soustavné a houževnaté kritiky opozice a ta je možná jenom, když je svoboda sdělovacích prostředků a když není opozice umlčena. A to jsou stavy, které už někde kolem sebe vidíme, že jsou na hraně a je na nás, abychom bez ohledu na to, že si tím vysloužíme vždycky zdrcující kritiku, anonymy, nepřátelská vzdělení a podobně, tak abychom neustále tohleto opakovali a tu svobodu hájili. A to je to presne, o čo hovoríš ty, že každé ráno, keď sa zobudíš, tak sa nájde jeden... Plno svín sa nájde, čo ti chce zobrať slobodu. Plno. A toto nehovoríme my. Toto hovorí vzdelaný človek, ktorý je uznávaným psychiatrom, ktorý vidí do tej ľudskej psychiky, že ak dáte niekomu moc a dáte mu do ruky nejaké nástroje na základe niečoho, tak tie opatrenia, ktoré tu sú, tak
troška vám povolí, ale ostanú tie opatrenia. Takisto ako aj tá povodňová daň. Aj ďalšie veci, či už na letiskách. Doteraz na tých letiskách ideme cez bezpečnostné kontroly, ktoré predtým nebývali. Stále vylievame tie flaštičky, alebo keď tam máme náhodou šampón, ktorý má viac ako 100 mm, stále to tak je. A postupne tá uzlíková metóda, postupne uťahovať uzlíky, až nakoniec zistíš, že sa ráno budíš túto s obojkom na krku, ktorý aj tak máš taký neviditeľný vďaka hypotékám. Čiže vždy sa nájde niekto, kto ti bude šlapať po tej tvojej slobode a ktorý ti bude chcieť zobrať, pretože jemu to vyhovuje. To, že to nevyhovuje tebe, o tom ťa presvedčí, že to je vďaka tvojej bezpečnosti. Lebo ja ťa chránim, tak ako Igor Matovič nás chráni tu na Slovensku. Treba si uvedomiť, že aj s tými na tých letiskách, ja som zažil samozrejme od fajčenia v lietadle až po teda to, čo sa deje teraz. A raz v Miláne, asi pred 5 rokmi, mi zo zipa nechala vyťahnuť tú vatu. Ale že žena moja mala dva normálne plynové zapalovače, to bolo OK. Chvíľu som sa začal s ňou hádať, potom si vrajím, že vieš čo, vrajím, kúpim si vatu na druhej strane, to je jedno. No, tak takéto veci, celé toto s tými šampónmi, že 100 ml, no tak si zoberieš 5x 100 ml, trojzložkové, možno si to tam vieš namiešať, neviem, zoberieš si 90 ml. To je také, jak tých 15 štvorákov. Ale pokiaľ ľudia si to neuvedomujú, pokiaľ si ty myslíš, že ide pred tebou terorista a on má iba 10 ml tekutiny, alebo teda 100 ml tekutiny, 6x v tom sáčku, a nie 110, že ty si bezpečný, no tak okej, tak si to myslí. No. Debil si, ale myslí si to. Ako, rozumiete, toto sú také veci, že na niekoho to asi pôsobí, ono to vyzerá, že niečo sa robí, prakticky sa nič nerobí, lebo samozrejme odvtedy, keď sa tieto všetky veci zaviedli, x-krát boli sa skúči už novinári, bezpečnostné zložky, či už v Spojených štátoch, či už vo Veľkej Británii, hoci kde, skúšali tam dostať proste nejaké veci a vždy to tam dostali, lebo tá, proste nedá sa to. Hej. A najlepšie, keď vo Veľkej Británii máš 80% bubušov, ktorí ti tam nakladajú tie kufre. Hej, no tak to strčí do tvojho kufra, keď ti už z toho nič nevybere. Hej. A čo? No lebo na jednej strane samozrejme nemôžeme tvrdiť, že všetci bubuši sú teroristi, nemôžeme byť rasisti a musíme im dávať rovnaké príležitosti, hej, to je vzhľadom k tomu, že si ich tam naťahali. A potom sa niekto čuduje, že jeden z tých bubušov je zradikalizovaný a niekto mu dá bombu a strčí ti to do kufru a hodí to na lietadlo. A takýchto prípadov bolo x po 2001. Proste je ako fajn, dobre, keď všetky tieto, toto odfotia ťa a neviem čo, vizuješ sa, hej, prevetrá si ponožky a keď myslíš, že to je ako všetko to najlepšie, tak okej, tak potom je to v poriadku. Tak si spokojný v tom lietadle. No. Takisto, tak si spokojný, že v 100-metrovom obchode ste iba 4 alebo 5. Hej. Ale aj toto nechápem, lebo podľa tých opatrení si myslím, že vedci zistili, hlavne chemik Mistrík zistil, totižto pred ešte 2-3 týždňami bol ten vírus oveľa agresívnejší, ale už tá agresivita sa zmiernila, pretože na tých hrádzach alebo v prírode, keď si pobehoval s rodinou, tak si nemusel mať rúška a iným ľuďom si sa mal vyhnúť na 20 metrov. Ale teraz už nie je taký agresívny a na ulici nemusíš mať rúško, pokiaľ je to len 5 metrov. Na to mám svoju teóriu teraz, ja ju predostriem verejnosti. A podľa tohto teda, čo vraví vedec Mistrík, a znamená, že asi pravdepodobne pacientom 0 na Slovensku bol Matovič, doniesol ten agresívny vírus, odkedy nastúpilo tam dopojutým diazepamom a proste ten vírus to skľudnilo tiež. Si myslím ja. Ak si myslíte niečo iné, tak mi napíšte. Chcem sa ťa jednu vec spýtať. Ty, keď bol Roman, tam si niečo hovoril, že v reštauráciách môžu akože dvaja sedieť, alebo že 2 metre od koho máš byť. Jaj, počkaj. Toto sa mi zdalo, že toto je informácia, ktorá mne vysvetlí tú dilemu, ktorú som mal včera. Hneď ti to prezradím, že ako to vlastne je. Môžeš za stolom sedieť a viac ako dvaja ľudia. Ak dvojčlenné skupiny dodržia medzi sebou dvojmetrové odstupy.
také dlhé Dočkaj, spory, ako to znamená? Čo to znamená? Že môžeš pri stole sedieť dvaja oproti sebe, ale medzi vami, medzi tou dvojkou musí byť dvojmetrový odstup, hej? No ale ten stôl má nejakých 60-80 cm. No, musíš mať tie dlhé stoly asi. Alebo ruky musíš mať dlhé, aby si dočiahol na tanier. Keby len to. No počkaj, Čína... a teraz... Dobre, ale teraz nech mi niekto vysvetlí, že... Dobre, v poriadku, ja to berem, pretože mistrík je vedec a ja som blbec. Hej? Takže ako ja to, či chcem, či nechcem, musím to brať. Som priemerný Slovák, sprostý jak batok žihlavy. OK. Teraz mi ale povedz. V tej reštaurácii, pokiaľ chceš dlabať, tak si musíš dať dole to rúško. A ten fešák je od teba... Čo? Jedine, že by si dal len slepaču bez rezancov a dal by si to... No, do oka si ho nalej, že do ucha, neviem. Dobre, ale... So slamkou. Dobre, 2 metre, všetci máme metra podlhé ruky, to je všetko v poriadku, veď dá sa to nejakým spôsobom, alebo si sadnete oproti, si dáš si to do lona a tam si to budeš krájať rezeň, aby ti nevypadol tak možno do hlbokého taniera, ja neviem. Ale 2 metre od teba a nemá rúško a ty tiež nemáš rúško, alebo dlabete. V uzavretej miestnosti. Ako je to možné, že vonku musí byť 5 metrov? Bez rúška. No vidíš. Sa máme pýtam výborné. Ja. Lebo ako čo, keď jem, tak menej zo mňa vylieta. Ja neviem. Hej. A preto vám vravím, že keď sa na to pozriete, to sú somariny. Hej. Somariny, ktoré vymysleli hlupáci pre ešte väčších hlupákov, ktorí to žerú. To je celé. A tak v reštike 2 metre... V uzavretej miestnosti, asi v uzavretej miestnosti ten vírus chcípa, alebo nevládze proste ďalej než meter a polo, ale vonku možno ho vietor uchytí a zarochti to. Ja, rozumieš tomu? No. A ten strach vidieť aj keď idem, však chodím autom, hej, pozerám sa oproti. Sám v aute a rúško má na ústach, akože dnesku. Dokonca som videl cyklistov mimo obce, išiel sám a rúško mal nacapené. Motorkára som videl s rúškom. A ešte aj prilbu mal, ty kokos. Hey, toto fakt, ako ľahké je vyvolať v ľuďoch brutálny strach, ako ľahko. Ale zase u toho motorkára to zase ja berem, lebo možno má zapchatý nos a dýcha ústami, aby sa nezadusil nejakým chrústom alebo niečím. Vieš, tak. No ale keď máš aj plexisklo, ja som to videl s plexisklom, normálne prilba, keď si nasadíš plexisklo a ešte tam mal rúško. Chrúst by musel byť iný toto šikovníček, aby sa mu tam dostal. Tomu už nerozumiem. No, tak viacerým veciam nerozumieme, preto sa pýtame našich poslucháčov a budeme sa ich pýtať aj po prestávke. No počkaj, ešte tu mám jedno videjko. Ja, ešte jedno. Ja, pustíme si aj to jedno, hej. ...padu této krize, která měla celou řadu světlých stránek, to si přiznejme, to by bylo na jiné povídání, tak jeden z těch nejvíc negativních je, že tím, že ten virus byl označen jako smrtící, jako snadno přenosný, tak se nám potenciálně každý člověk, s kterým se setkáváme, stává jaksi vrahem nebo možným vrahem a najednou my, kteří jsme spolu žili pospolitě, sdíleli hodnoty, radovali se, tancovali, líbali, objímali, tak jsme jeden pro druhého smrtící zbraní a to je takový obrat i v tom biblickém chápání miluj bližního svého, to se vlastně otočilo v boji se bližního svého můžete zabít. No. Samozřejmě, že ne. Svévolně, ale prostě tím, že je například možná nakažen. A to je úplně zvrácené chápání lidské pospolitosti, kultury a nakonec i jakékoliv náboženské tradice, které vrhá náš život do nové situace, do nového světla a tomu se musíme bránit. A proto, když vy říkáte, že jste označen za zlehčovače, který tím ohrožuje lidi, tak to je právě ten moment, kdy už jsme jeden druhému nepřítelem, ačkoliv to můžeme tisíckrát myslet dobře. A dokonce si myslím, že z dlouhodobého hlediska pro zdraví činí teď v této chvíli víc ti, kdož to zlehčují, než ti, kdož nás straší. Hovoríte mi absolútne z duše, pán profesor. Ja varujem tu predtým, už 2 mesiace počúvam od slovenských vládnych predstaviteľov presne túto formulku. Pozerajte sa na všetkých okolo seba ako na potenciálny zdroj infekcie. A ja si hovorím, toto nemôže predsa dopadnúť dobre? Áno. Je to vlastne
lov na nepřítele brokovnicí, kterou kropím všechno živé, co vidím kolem sebe, pro případ, že by mezi tím byl nepřítel. Zatímco třeba ta skupina 11, kterou jste zmínil, ta nemíní, jak je někdy obviňována, podceňovat to nebezpečí, ale domnívá se, že se zlomkem nákladů, které bude to hospodářství a naše duše stát celá ta pandemie, tak se zlomkem nákladů bylo možné cílit tu prevenci na ty nejkřehčí, nejohroženější s komorbiditami ve vysokém věku se stejným efektem a s mnohem menšími ztrátami, protože ti mladší a zdraví by mezi tím mohli produktivně pracovat. A všimněte si, že to univerzální utěsnění, umrtvení hospodářství a té společnosti nakonec na ty nejkřehčí a nejstarší pozapomnělo, takže navzdory tomu všemu, že jsme tady všichni nosili roušky a zavřeli se obchody a restaurace, tak navzdory tomu všemu ve starobincích a v ústavech sociální péče umírali ti jedinci ve velkém, protože tam byli nedostatečně vybaveni ochrannými prostředky, nedostatečně personálně zajištěni pokoje po 4-10, málo kdy tam byl ten dotyčný sám se svým sociálním zařízením. A teď se ukázalo, že to je ta zanedbaná část, ne to, že my chodíme venku na ulici, kde nikdo není bez roušky. Sami sebe sme už nepriateľ. My sme tak vyštengrovaní, že jeden na druhé budeme pozerať ako na vraha. Takto rozdeliť spoločnosť, to sa podarí málo komu. Myslím si, že slova od pána Cyrila Hršla, pána profesora a vielhlasného psychiatra by si mal každý zobrať, chce čo aspoň minimálne nad nimi porozmýšľať. Čo ty na to? Neviem, ja už som hovorím toto 2 mesiace, neviem, daj to je jedno. Každý nech si to robí podľa seba, ja si myslím. Len čím viac ovečiek a tým dlhšie sa budeme spamätávať z tej ekonomickej, z tej pohľadu, čo nás čaká. No, nehovoriac o tom, čo potom príde, ale o tom sa zatiaľ hovorí len potichu. A keď o tom niekto hovorí, tak o zadupu do zeme, predsa zdravie a životy sú prednejšie ako nejaká ekonomika. Lenže čo tí ľudia, ktorí sa dostanú do takých problémov, že to nebudú riešiť inak ako prechádzkou po kolejsku. Však koľko ľudí zomrie zbytočne na to, že sa nerobili operácie, že nechodili na preventívne prehliadky, ktoré by mohli odhaliť blížiace sa problémy. To už asi ale v Igorových štatistikách nebude. Pozri sa, ja samozrejme ja súhlasím s tým, že zdravie a životy sú prednejšie než nejaká ekonomika, ale pokiaľ to zdravie a životy nie sú tak ohrozované, aby si tu úplne polámal ekonomiku, tak by si to nemal robiť. Lebo potom prídu tieto sekundárne problémy, ktoré ohrozujú životy iným. Aj. Presne takže tak. To je celé. Už po prestávke 0950661116 a mailová adresa rano@infovojna.sk. Rádio Infovojna. Dobré ránko vám všetkým, aj tebe Norbert. Dobré ráno. Dobrý 0950. deň. 0950661116, telefónna linka do štúdia Juch, no a mailová adresa rano@infovojna.sk. Len takú pripomienku, Jozef nám píše, že prečo 5 metrov a nie 2 metre? Že však sa pozri na hlavného hygienika, ako vyzerá, pochopíš, prečo nie 2 metre, ale 5. Možno si to šil na seba. No a píše aj Alena: Dobrý deň, mám také malé upresnenie dobrého priania, ako nech vás obchádza Matovičova korona. Nie Matovič a korona, ale Matovičova korona. Zapol som telefón. Poďme teda najprv k mailom. Píše Svatoslav: Pozdravujem, odo mňa len taký menší príspevok, môj názor. Myslím si, že v dnešnej dobe je skutočne čas na prejavenie osobnej statočnosti u tých ľudí, ktorí majú sedliacky rozum, vedia, o čom sa naši samozvaní vládcovia, o čo sa pokúšajú, a trvať si na svojej pravde. Som zástancom pokojného odporu typu Gandhiho. Ja osobne od začiatku som odmietal nosenie rúšok, v podstate som ho nosil len v obchodoch vo vnútri za účelom získania potravín a potrebných vecí pre rodinu, pretože bohužiaľ som ešte závislý na systéme, ale pracujem na tom, aby to tak nebolo. Inak na verejnosti minimálne, a bojoval som doma so svojou manželkou, ktorá spočiatku trpela strachom, ale už nie, lebo prehliadla. Podľa mňa skutočne je to tak, že sa budeme mať tak dobre, ako sa o to postaráme sami, či viac aktívne alebo menej, nikto iný sa o nás nepostará. Stačí iba nebojacný postoj. Len pokračujte. Rád, nerád zo sklamaní zo súčasného sveta vás počúvam. Svaťo, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Zbojníc. No a máme telefonát. Haló? Počujeme sa? Dobrý. Dobrý. Dobrý, nech sa páči. Nech sa páči.
Tu je Vlado, ja by som mal takú otázku. Predpokladám, že ešte stále počúvajú vašu reláciu aj teda potajomky tí, ktorí by ju nemali počúvať. A chcel by som sa prostredníctvom teda vašej relácie spýtať. Ako je možné, že niekto vyjde von, treba do Rakúska, do Švajčiarska, do Česka, do Polska, do Maďarska, za 24 hodín a vráti sa a nepotrebuje nič. Vôbec nič, lebo on sa nemôže nakrúť. Ako je možné, že ten, kto ide do Česka, ako ja napríklad, som tu 20 dní s negatívnym testom, idem naspäť a ja musím ísť do karantény. Toto mi vysvetlíte, alebo tí, čo to počúvajú, nech to skúsia nech vysvetliť. Vlado, myslíš, že budú mať vysvetlenie? To nie... No, nebudú mať, len ja si myslím, a teraz budem hlboko konšpirovať, že to 24 hodinové opustenie a vrátenie sa bez ničoho slúži len k tomu, aby mal nové prípady, Matelko, a mohol znova povedať, no tak čo to teda nie, ja vás teraz zase zavriem. O to tu ide. Tu ide o politické body, on sa cíti byť záchrancom a každý by ho mal chváliť, veď koľkokrát vyplakával na Facebooku, že ho nikto nepochváli, on maká od rána do večera, videli sme, ako si pošli ponožky a podobne, takže je to len o politických bodoch, to nie je o tom, že ľuďom pomôcť uľahčiť život, kdeže by, chrám Boh, to je... Ale... Veď o tomto celé je, o tej komédii, ktorú s nami hrajú, tá demokracia. Byť čo najviac navýslený. A to vlastne Igorovi pomohlo tým 25% jeho tlačovky, jeho mediálne výstupy a tak ďalej a tak ďalej. Tu nejde o ľudí, tu ide o to, aby sa dostal ku kormidlu. Aj keď možno bol tým prekvapený, ale o to tu celý čas ide. O nič iné. Ale ja prichádzam od zakázky, lebo keď sa vrátim domov, musím vrátiť sem a tam si niečo musím ešte urobiť a znova sa vrátiť. A to nikoho akože teraz nezaujíma v podstate, hej? Na čo? Si obyčajný jednotlivec občan, ktorého názor nikoho nezaujíma. Ľudia v Humennom prišli o robotu napriek tomu, že sa tam angažoval Sulík, napriek tomu, že protimonopolný úrad rozhodol, napriek tomu, že tam boli ďalšie rozhodnutia, napriek tomu prichádzajú o robotu. Kto im pomohol? Hej, pomôž si sám, ak Boh ti pomôže. Ďakujeme veľmi pekne, lebo počujem, že už tam máme ďalšieho. Áno, ďakujem pekne. Do počutia. No a zložil teraz, nevadí. Píše Martin z Martina. Dobré ráno. Čo sa týka Olgy Pietruchovej, tu sa nedá čomu čudovať, aká je. Navyše je to žena ďalšieho exportného vemena Juraja Mesíka, tak len to už ako bonus. Áno. Nie je to tak. Aj písala mi Martina, poslucháčka, že bola na stránke Pietruchovej, že ľudia jej tam nakladali, že niektorí hejty, ale niektorí veľmi rozumne tam písali. A máme telefonát z Británie. Haló, počujeme sa? Pekný deň, chlapci, prajem, tu je pes poza plota. Aha. Zúrivý vlčiak poza plota. Určite Igor to počúval. Ja by som nám, jemu sa to prihovoriť, že Igorko, môžeš ďakovať tým psom, čo ťa tam, kde si, tak tam ťa dostali tí psi zo Sheffieldu, z Oldhamu, z Bradfordu. Vďaka ním žiješ v rozprávke a chodíš po svojich výletoch, kremeši, Coca-Cole a ja neviem, konačiky drahé popíjaš. A Aďo, ja by som ťa poprosil, ja by už dnes sa nebude hrať, ale zajtra, keby si mu zahral pieseň od jedného slovenského interpreta, ktorého Igorko je politický ekvivalent. A poprosil by som ťa niečo od Brana Mojseja. Ja si myslím, že v tomto prípade si Brane urazil, ale sme niekde na úrovni Jakubca, to skôr. Ale toto je skôr otázka na Nora. Noro momentálne púšťa muziku v dopoludní. A čo? Jakubca, ja som mal v relácii. Kokos vydržal 20 minút, kým ho ľudia neposlali. Rozobrali jak bicykela. Ušiel by po 20, možno 25 minút vydržal. Hej. A musím sa pozrieť, či máme Jakubca. No pozrieme sa, no uvidíme. Dobre, pozdravujem. Toto bolo za väčšinu Slovákov, odtiaľ to z Anglicka, za tých slov teda. Dobre, si ďakujem. Ďakujeme pekne. Píše Norika na odľahčenie. Dobré ráno, mám problém, pozerám vás v televízii po tých chorých nariadeniach. Neviem, či si mám dať náhubok ja a pre istotu aj cez obrazovku písi, kde ste vy dvaja, aby sme sa náhodou nenakazili. Poradte mi, prosím. Norika píše, nie,
tieto nariadenia, čo sa týka médií, ako je Infovojna, oni by vám nariadili niečo iné. Nariadili by vám napríklad, aby ste si tie rúška dali na uši, aby ste to nepočuli aj cez oči, aby ste zase nevideli. To je ďalšia vec. Aha, Švajčiarsko. Haló, počujeme sa do Švajcu? Kde do Švajcu sme sa dostali? Dobrý deň, alebo dobré ráno. Daniel Švajčiarsko. A len keď ste tam mali Romana Michelka, zabudli ste sa opýtať, som niekde na internete čítal, že Lucka Nikolsonová tento rok už bude mať konečne maturitu, že už to zvládne za týchto podmienok, že či to je pravda, či nevie. No, opýtame sa niektorých, ktorí sa tomu venujú. Tuším, pán Marček ju mal v zuboch, ten zisťoval, no, ak sa nemýlim. No, ja neviem, hej, mne je to jedno, či ona má, alebo nemá maturitu, keď medzi ušami má dve mozgové bunky, z ktorej jedna je mŕtva, a druhá je na dovolenke, tak to vieš, to je to. To ti Glade nepomôže. Dobre, ďakujeme pekne, pozdravujeme do Švajčiarska. A máme, máme rovno aj informácie z Brazílie, píše Kajco. Zdravím vás, páni, ako aj vašich poslucháčov po celom svete, mám nový postreh zo situácie s koroňákom v Brazílii. Ľudia už stratili trpezlivosť a napriek zákazom a príkazom zo strany starostov miest a vlád jednotlivých štátov, ale na radosť nášho prezidenta Bolsonára, otvárajú obchodíky, pivárne a reštaurácie po celej Brazílii. Skrátka už nemajú z čoho žiť a za čo nachovať svoje deti a povedali si dosť na nejaké represálie od policajtov, úplne kašľu. Je ale paradox, že napriek tomu index šírenia koroňáka sa včera znížil z 3,5 na 1,4. Úmrtnosť včera presiahla 1000 na deň, no uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Umierajú prevažne ľudia inej pleti vo favelách, ale na následky podvýživy, zlej životosprávy a hygieny. A ešte jedna perlička zo včera. Americký prezident Trump včera ostro kritizoval vládu Brazílie, že má nakazených 300 000 ľudí a Brazília je veľmi nebezpečná pre Spojené štáty. Zatiaľ čo USA majú nakazených 1,5 milióna. To je v poriadku. Má to logiku? S pozdravom, dobrého rána, dobrej brazílskej kávy, Kajco. Nemá. Nemá logiku. Takže informácie aj priamo z Brazílie. Podľa mňa niekde v tej Trumpovej hlave to určite nejakú logiku dáva. Ale aj Igorové a Mistríkové nariadenie dávajú logiku niekomu, mne nie, takže ako neriadil by som sa podľa toho, čo moja hlava bere a nebere, vieš. Hej, presne tak. A máme ďalší telefonát. Haló? Zdravím, Rado z Ľubovne. Takže ja by som chcel takto povedať. Minulý týždeň existuje taký kanál CNN Prima a tam je nejaký český doktor na Š, také divné meno má. A on si pripravil reportáž a povedal, že nakoniec o 3. v noci stanú a ešte, že ide pripraviť sa niečo zmenil. Asi zrejme muselo vyskočiť tej moderatorke oči, takže pozeral štatistiku úmrtnosti. A on zistil, že oni majú za marec, apríl viac mŕtvych ako minulého roku. Mnoho viac ľudí. A dokonca zistil, že sú tam také úmrtia, ktoré už niekoľko rokov sa nikdy ani nestali, bo vždy prišla zachránka, alebo že presne boli zachytení včas. No a to ešte upozornil, že to ešte nie je všetko, keďže sa nerobili preventívne prehliadky a nejaké tie vyšetrenia, že hovorí, že koľko nám pribudnú práve takíto pacienti a hovorí, že číslo sa do konca roka môže kľudne zdvojnásobiť na úmrtnosť minulého roku. Na toto upozorňujú aj viacerí tu lekári, ale nie sú vypočutí a v mainstreame. Ďakujeme, v mainstreame vôbec, ale že vôbec nedostanú priestor. Na čo aj, veď to nezapadá do toho šírenia strachu. Píše Vlado, mňa udivuje, ako sa všetci akoby dištancovali od Kočnera, pritom Kočner je doslova prototypom tzv. Demokratického Slováka. Prakticky všetci Slováci sú presne takí, ako je Kočner, ibaže len niektorým sa podarilo trochu viac alebo ešte viac nahrabať cez tú svoju skorumpovanú povahu a zbytok im to v prvom rade závidí a potom vyčíta, obliekajúc to do všelijakých oblekov demokracie, práv a zákonov. Je mi iba ľúto toho malého zbytku tej menšiny demokracie, tých nekočnerovcov. Píše Jozef, pozdravím vás do štúdia. Čo si myslíte o nariadení, že občan bez smartfónu nebude môcť ísť do smart karantény, pretože si nebude mať kam stiahnuť aplikáciu? Nemali by sa na to pozrieť právnici, pretože taký občan sa stáva automaticky občanom druhej kategórie. Jozef píše. Počkaj, ale teraz toto, keď ideš do tej smart karantény a robíš to, čo ja, že odídem na pol dňa niekam bez telefónu, to je ako oni vedia, že či si doma alebo nie. Alebo predpokladajú, že to máš prilepené k ruke. Nie, nepredpokladajú. Totižto tá aplikácia ťa v náhodných časoch vyzve, že sa máš odfotiť, hej? Ten mobil je lokalizovaný.
tam, kde si napísal, že je karanténa. Mm. A dvihneš mobil a odfotíš sa, hej, tuším, do 20 minút. A tým teda dokážeš, že máš ten telefon pri sebe. O to ide. Ale ešte jeden problém, na to sa pýtali novinári včera. A čo, keď nemám signál? Lebo sú miesta na Slovensku, kde ten signál nie je, že teda musíš vybehnúť hore na hoľu, aby si sa bol do telefónu, alebo nemáš skrátka pokrytie, tak tam to riešili tiež, že ako náhle teda ten mobil nie je zaregistrovaný, vyššie sa hliadka a potom sa to bude riešiť individuálne. Takže aj takéto riešenia si vymysleli na nás. No, tá smart karanténa bola pripravená veľmi, veľmi, veľmi dlho. A takže v piatok by sme mali sa k tomu dostať konečne, aby tí ľudia, ktorí prichádzajú zo zahraničia, mohli byť doma. Ale Matovič vidí veľké nebezpečenstvo, kto bude chodiť na návštevy. Ja už som telefón vypol, ešte jeden, dva maily. No veď toto ešte no. Teraz, oni ti teraz budú ako čo, on chce, aby on ti bude určovať k tomu, že k tebe na návštevu alebo nie? No to nevie odsledovať, vieš. A to nevieme odsledovať a potom sa nám tu zase niečo rozhorí, hej? Ale nerozhorelo sa ani po Veľkej noci, napriek veľkému strašeniu. Sami zdá, že Maďari to urobili, že nejaký krížik, alebo neviem čo, alebo nejakú tabulku, alebo niečo musíš si dať na dvere, že si že máš COVID. A keď ja sa rozhodnem, že k tebe pôjdem, tak kto ma zastaví? Rozumieš, nikto. Hej? Nikto. No akože dobre, tak keď niekto má toto, aby neohrozil ostatným, veď ako všetko v poriadku. Však nech toto im dá ako povinnosť. A keď niekto si povie, že idem, tak idem na návštevu. Hotovo. Koniec. A ešte jeden paradox. Tá Veľká noc, hej, keď teda vyhlásil, že okresy a neviem čo, vyhlásil to na stredu. Samozrejme, Slováč sadla do auta, išla na chalupy, išla k rodičom a tak ďalej. Upozornil, že výbuch príde a to sa rozšíri po celom Slovensku. A nič. To je paradox, čo? Mimochodom, stále je tu jedna záhada, ktorá sa týka predavačiek a predavačov a personálu v hypermarketoch. Žiadne ochorenie. To stojí, sú tí paradoxy. Dávate občiansky preukaz hliadke? Pýta sa Ľubo. Medzi povinné doklady vodiča nepatrí občiansky preukaz, to vieme. Napriek tomu ho dopravné hliadky vyžadujú a iba zo pár ľudí sa vzoprelo. Tu každý úradník vydáva svoje vlastné chodbové dohody za právo, svoje vlastné wordovské tlačivá bez čísla za úradné dokumenty. Ako hovorí Harabín, tu sa ktokoľvek postaví nad 150 členov parlament a svoje jasne myslím vydávajú za rozhodnutia dokonca vyššie ako ústavný súd. Pritom správne právo hovorí, čo je psáno, to je dáno. Oni tomu tak pekne hovoria, že rozhodli na základe ustálenej súdnej praxe. To, že sa to zneužíva sila polície, nie je prvýkrát. Systém radšej zaplať s pozdravom. No ale pozrite sa. Ideš autom, ej, stalo sa mi x krát, ej, išiel som rýchlejšie, policajt ma zastaví, ide mi dať pokutu. Ja sa nevspieram, ja sa nedohadujem, ja mu pokutu zaplatím, lebo viem, že som šiel rýchlejšie. Nie je vedomé, ale proste stane sa. Ej, väčšinou sa zakecam s manželkou a potom mám problém. Dobre, v poriadku. Ej. No ale keď ti chce dať za rúško, keby mi chcel dať za rúško, tak mu nezaplatím. O to, rozoznávajte veci, tak viete, čo ste urobili a čo ste neurobili. No a myslím si, že tento mail od Dušana za všetko. Chodím do práce celoročne po hrádzi na bicykli a každý druhý cyklista či bežec bol dnes ráno zarúškovaný a to od dnes platí dobrovoľné nosenie rúška vonku nad 5 metrov. Na chvíľu som zneistil, či je naozaj 20. mája. Bol som prekvapený a zároveň sklamaný z toho, čo dokáže urobiť za 2 mesiace propaganda šírenia strachu hlavne u mladých ľudí. Myslel som, že máme všetci dosť toho rúškovania. Zaoberám sa históriou druhej svetovej vojny a až dodnes som celkom nechápal, ako sa mladí ľudia v okupovaných krajinách Valóni, Flámy, Holandiania, Francúzi aj Slováci nechali zmanipulovať a dobrovoľne vstupovali a bojovali vo Waffen-SS, teda u okupantov. To, čo Goebbelsovi trvalo takmer 2 roky, sa našim mistríkovcom podarilo za 2 mesiace. Nová vláda teraz už vie, ako ľahko sa dajú ovládať a manipulovať davy. Je to pre nich dosť dobrý strategický ťah na začiatku prevzatia moci a následného vládnutia nad Slovenskom. Problém je v tom, že dnešní tí mladí, oni si myslia, že vedia a nevedia a nie, že neviete preto, lebo ste hlúpi alebo že vás to v škole neučili. Pokiaľ to nezažiješ, tí chytrejší, povedzme, dobre skočili na to a teraz vie, hej, ten hlupák, ten, to je jedno, že či teraz je tam Štrougal alebo je tam Matovič, ako to je jedno, hej, pre takýchto ľudí. Ale musíš to zažiť, aby si videl ten spôsob manipulácie, musíš to zažiť, že všetko, čo ti narozprávali, proste sú lži. Hej. A
potom možno sa začneš správať inak, ale nie každý, veď ako v poriadku. No tak keď behá s rúškom, tak to je dobre. Tak nie každý. Možno to niekomu vyhovuje, vieš, niečo na spôsob sa do maso, že ho to baví alebo ho to nejak naplňa, keď môže to rúško nosiť. Ak chceš byť pri behu zadýchaný, rob to, čo ja. Vyfajčíš 20 cigariet denne, ver mi, že budeš zadýchaný, nepotrebuješ žiadne rúško. No ja, a to keby len to, ja som zadýchaný, aj keď vidím niekoho bežať, hej? Ja sa zadýcham aj za neho. Zajtra máme hostia, ak sa nemýlim, na telefóne. Áno. Pani Teleky máme, lebo ak som vravil na začiatku relácie, pozrieme sa na tie dokumenty, ktoré vypustila teda Bonona. Mm-hmm. Môžete ich dohľadať si u nás na stránke. Odporúčam, aby ste si ich stiahli. Ešte jednu vec. Zabudol som pripomenúť, mali sme tu Rastia, ak máte záujem, alebo ste to nepočuli, máte záujem o jeho knihu v tlačenej forme, tak len to, že máte záujem a okolo kusov nič inšie nepíšte a pošlite na e-mailovú adresu legionar@infovojna.sk, pokiaľ tam bude dostatočný záujem, tak to vydá, to je celé. No. Ešte technická informácia, čo sa týka piatku. Noro bude mať Ačko, absentuje, lebo má iné povinnosti. Ale budúci týždeň máš ty Ačko v piatok. A budúci týždeň mám ja Ačko, tak to sme sa dohodli, pretože tento piatok teda bude solo dopoludne a budem tu mať hostia na celé 3 hodiny, konkrétne pána Juraja Štubňáka, ktorého ste už možno zaregistrovali, stal sa z neho vlogera celkom úspešný. Svoje videá aplikuje teda na YouTube. Prihovára sa k Matelkovi dosť často. Hej, prihovára sa k Matelkovi. Ale tí, ktorí počúvate dlhodobejšie, viete, že pán Štubňák bol neraz už v štúdiu ako host. No a tým, ktorý netrpezlivo očakávate Tomáša Hlaváča, tak práve toho sa týka tá moja absencia v budúci piatok, pretože večer... Podľa mňa to urobíme do obeda. No, ráno. Tak alebo do obeda. Ráno dobre, to spravíme. Tak to spravíme ráno. Čiže ráno v dopoludní bude potom Tomáš Hlaváč a jeho pravidelná relácia. Takže takáto malá zmena, technické upozornenie, aby ste boli v obraze, že ako to bude tento i budúci týždeň. Inak sa vysiela úplne normálne, tak ako doteraz. V tejto chvíli sa s vami lúčim. Teším sa na stretnutie opäť zajtra. Ďakujem tebe, Noro. Ďakujem poslucháčom za podporu, samozrejme. No a do počutia zajtra po 9. Takisto ďakujem poslucháčom za podporu, ktorú prejavujete tomuto projektu a ďakujeme vám za pozornosť a prajeme vám, pretože Matelko je tam stále, šťastnú a veselú. Dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.